veľmi pekne, dámy a páni, príjemný večer. Vítam vás na druhej kafe Ropa v Trnave. Je to trošku také improvizované, aj relatívne komorné, ale dúfam, že o to zaujímavejšia bude naša debata a možno aj o to neformálnejšia, ale obsahovo vecnejšia. Náspoň sme práve aj takú tému, ktorou sme dúfali, že prilákame možno aj viac ľudí tu v Trnave. Naposledy sme tu mali tému vína, vinárstva. Ale bolo chladnejšie, treba povedať, dnes je krásne vonku, takže možno keď sme sedeli niekde vonku, tak máme aj väčšie obecenstvo. Ale zase dúfam, že tí, čo došli, tak sa zapoja, budú sa pýtať, či už cez ten systém slajdu, alebo potom naživo. Nemáme dneska mikrofóny, ale myslím si, že prekáže nám to nebude. Čiže predtým, než nejak odpichneme tú našu dnešnú tému, ja by som sa dovolil predstaviť našich hostí. Máme troch hostí na tému, ktorú sme zaradcovali do otázky, čo vlastne Európska únia prináša Trnave. Začal by som dámov, je tu pani Mira Vančová, ktorá je vedúca odboru priemyselných parkov a inovačných procesov v meste Trnava. Čiže vítajte, dobrý deň. A pán Jozef Vyskupič, poslanec Národnej rady a člen výboru pre európske záležitosti a takisto človek, ktorý pochádza z Trnavy. Vítaj. A dobrý deň. Po mojej najbližšej pravej ruke je pán Marek Turanský, riaditeľ sekcie regionálneho rozvoja na Trnavskom samosprávnom kraji, čiže na Ľudské. Vítajte. Dobrý večer. Dobrý večer. Inými slovami, máme tu zastúpených ľudí z tej národnej úrovne, z regionálnej a takisto z tej mestskej. A ja by som možno začal takou otázkou, ktorá bude trošku širšia než len tá debata, ku ktorej sa dostaneme a bude najmä súvisieť asi s využívaním finančných prostriedkov s eurofondami, čo je aj veľká dnes politická téma vzhľadom na to, ako skôr nečerpáme, ako čerpáme. Ale ja by som bol rád, keby tá téma bola aj širšia a naozaj súvisela s tým, čo vôbec tá Únia Trnava prináša. Začal by som otázkou, keďže tu máme poslanca Národnej rady, na teba, Jozef, ak môžem. Ty v podstate pôsobíš v Národnej rade už niekoľko rokov a pôsobíš aj vo výbore pre európske záležitosti istý čas. Keď prichádzaš do Trnavy medzi svojich voličov, tak akým spôsobom ich oslovuješ v súvislosti práve s tými európskymi záležitostiami? To znamená, čo podľa teba tá Európska únia aj z pohľadu tej národnej úrovne a tvojho pôsobenia v Národnej rade prináša Trnave ako mestu, prípadne v širšom kontexte Trnave ako regiónu. Čo to znamená, že sme v Únii a je pridanou hodnotou z pohľadu práve miesta, ktoré je síce blízko hlavného mesta, ale už v podstate mimo. Keby sme v tej Únii neboli, tak o čo by Trnava prichádzala? Takže skús to zaradcovať z tvojho pohľadu lokálneho človeka, ktorý je vo veľkej slovenskej politike, v úvozovkách veľkej, pretože tá európska je oveľa väčšia, ale čo to znamená? Tak európska integrácia, vlastne mohli by sme sa baviť, minulý rok sme hovorili o 10 ročí vlastne vstupu, ale Trnava, ja sa musím vyjadriť aj k tomuto mestu, ja som asi prvýkrát v živote na tomto meste v Saku, lebo toto je historicky prvý klub vôbec, ktorý vznikol po revolúcii. Vtedy sa volal K-klub. Nech sme vypatrali, že dokonca bolo 2 mesiace skôr ako mali v Košiciach. Takže K-čko a teraz medzičasom sa to volalo rôzne, teraz je to myslím Art-klub. Tak hovorím, že toto miesto aj súviselo so stretávaním v tej prvej fáze mladých ľudí. A európska integrácia mala, ako keby som to rozdelil, dvoch fáz, že taká tá predstupová časť, predstupové fondy. Ja som túto 17 rokov riadil jeden projekt, ktorý sa prehúpol najmä s podporou predstupových fondov do vyzvanej internetovej kaviarne. Jedna z prvých bola využívaná ako labáky. Čiže európska integrácia z hľadiska predstupu a z hľadiska po vstupe mala aj z pohľadu mesta možno dva významy. Si mi to spravil už druhýkrát, že budem besedovať s
podstate s technokratmi. Čiže politik a tí ľudia, ktorí vedia o možno konkrétnych realizovaných projektoch, predpokladám, že aj z hľadiska mesta, aj z hľadiska Lučky o mnoho viacej. O konkrétnej realizácii konkrétnych projektoch, ale myslím si, že aj v Trnave je vidieť jedna taká hlavná vec, a to je, že keďže únia by mala byť postavená na hlavne tých štyroch pilierov, všetky hovoria o slobode, a to je slobodný pohyb tovaru, služieb, ľudí a kapitálu, že do určitej miery sa tieto štyri piliere dokážu pretavovať do jednotlivca, alebo mali by sa, čiže človek, a potom by to mala byť výzva pre nielen osoby, ale aj lokál, čiže obce, mesta, regióny a v nich potom aj štát. Čiže ak budeme hovoriť o Európskej únii, ktorá na začiatku, často sa o nej bavíme a momentálne je keby taká skepsa ohľadom Európskej únie, čiže ako keby sa aj tie centrálne uniálne problémy neprenášali len do štátnej politiky, ale do regionálnej, do lokálnej a teda aj na jednotlivca. A tá otázka ma zaujala, keď si ju položil, že čo priniesla EÚ Trnave, a voľne som sa bavil asi so 100 Trnavčanmi. A taká tá pre mňa dosť skeptická prvá odpoveď, a taká tá prvoplánová bola, že a skoro unizono, že máme na pršej zóne modré vlajky. Ako bola tá taká tá ten prvý plán, že čo viem chytiť. Bolo veľmi málo, pár ľudí si spomenul na operačný program doprava, lebo veľa ľudí trápil obchvat Trnavy, čiže do určitej miery niekde tie tabule vidia. No a keď zadefinujeme, že únia je z môjho pohľadu viac možnosťou alebo výzvou, a tie 90. roky a začiatok 2000. rokov bol pod vlajkou vlastne obrovskej integračnej snahy. Dve vlády, Mikuláša Dzurindu vtedy, mali ako jednu z pilierových tém integračnú snahu po nebola ich roku do 98. Tak toto vnímam aj čiastočne ako vtedy Trnavčan, realizátor niektorých projektov, že chceli sme tejto výzve dostať, a teraz je už aj tak troška hodnotenie, že nakoľko sa tá únia v Trnave prejavila, a nie len parciálne teda v projektoch, ale aká je atmosféra, či máme víziu na pokračovanie toho mesta, či sa Trnava môže v rámci nejakého európskeho porovnávania dostať do nejakých rebríčkov, a čo by bolo, ak by sme tú európsku integráciu ako alternatívu nemali. No a keby som mal byť konkrétny, tak Trnava v mnohých veciach myslím, že uchopila za správny koniec niektoré projekty a niektorých zlyhávame. A záverom toto môjho začiatočného vstupu, myslím si, že z tej centrálnej úrovne je veľmi dôležité, že sme z hľadiska teda regiónu, z hľadiska Trnavy, že sme v tých 16 štátoch tzv. Priateľov kohézie, pretože pre Trnavu a región je veľmi dôležité dobiehať medzi regionálne rozdiely, aby sme nielen v porovnaní takomto slovenskom, že aké máme problémy Slovensko, ale aby sa výzvou aj pre Trnavu stalo, že poďme dobiehať regióny, ktoré sú možno staré členské štáty alebo na západ od nás. Čiže pre mňa byť v skupine priateľov kohézie je veľmi dobré, že sme pre nové to programové obdobie aj nové budžety z hľadiska centrálnej politiky ustali to, že kohézna politika zostala aj medzi tými štátnymi politikami. A máme teda možnosť, a opäť hovorím, že je to skôr výzva a možnosť, tak ako to ukopíme v regiónoch, je už na predstaviteľov mesta a regiónu, aby sme tú ponúkanú možnosť, či budeme hovoriť o štruktúrálnych fondoch alebo tých kohezných, aby sme vytvorili také množstvo projektov a tak dobre ich zakódovali,
to poviem laicky, že ad jedna prospejú tam, kde prospech majú, a dva ich dokážeme čerpať, pretože, a tu skončím, je najväčšou obžalobou za roky 2007 a 2011 aj z centrálnej úrovne, že sme kdesi na úrovni 54-5% čerpania, čo znamená, že koncom tohto roku nám prepadne obrovské množstvo finančných prostriedkov, ktoré vyčerpané neboli. A neviem, to asi kolegovia budú vedieť doplniť, že či Trnava uchopila všetky možnosti dostatočne dobre a či aj ten priamy dotyk centrálnou vládou bol natoľko dobrý s jednotlivými rezortnými ministerstvami, že problémy, ktoré v Trnave máme, respektíve kde mohli byť peniaze využité, sa využili, aby sme nečerpali pre čerpanie, ale podporili také projekty, čo Trnavčania naozaj potrebujú. Úplne posledný príklad, áno, idúc do Bratislavy, pre mňa je nepochopiteľný fakt, že vymieňame z vodidla. Neviem, pri Modránke to v Trnave, neviem, komu vádili z vodidla, ktoré majú technické maxima úplne niekde inde. A jeden z príkladov podľa mňa zlého čerpania je to, že predpokladám, že sa musí vyčerpať. Sice je to NDS-kový problém, nebude veľmi lokálny, ale je veľmi ťažké ľudom vysvetľovať, keď padá omietka z nemocníc, ktoré môžu byť aj pod správou ľudský a podobné, a na druhej strane vymieňame prvky na diaľničnej alebo cestnej štruktúre, ktoré kľudne môžu 20 rokov. Ďakujem za tie postrehy, ale mňa zaujala dve veci. Jedna je, že spravila iniciatívne také prieskum medzi Trnavčanmi a myslím si, že ono vôbec nie je nič zle na tom, keď debatujú ľudia, ktorí robia každodenne s tými témami a medzi tými aj politik, lebo napokon úloha politika je aj komunikovať tieto veci a nejakým spôsobom ich filtrovať. A takže ja som vždy rád, keď je to taká kombinácia ľudí z tej každodennej praxe a z tých technických by som podal otázok a potom niekto, kto má trošku širší odstup. A je zaujímavé, že vlastne tá reflexia, ako keby tá únia bolo už niečo také, že si to pomaly nevšímame. Keby sme tie vlajky nemali, tak možno to ľudia nevidia. A často aj tie infraštruktúrne projekty nevieme, že, alebo zabúdame, že sú budované z tých európskych peňazí. Bystrici ich nemajú, tam jeden župan oslobodil Bystrici od únie. Hej, jasné, čiže tam, ale možno o to prítomnejšia je tam tá únia, tiež tam máme tento projekt a zvykne tam chodiť oveľa viac ľudí a tie debaty sú relatívne vášnivé, možno aj vďaka tomu. Takže je to niečo, čo si začneme vážiť v čase, keď zrazu nám to niekto berie, lebo to berieme za istú samozrejmosť. A takže za to som vďačný aj za tú osobnú reflexiu. A druhá vec, čo si povedal, že vlastne tá únia v istom zmysle je príležitosť. A je na nás, ako sa chopíme tej príležitosti. My sme tu v Trnave mali na tej prvej debate veľmi zaujímavú diskusiu s vinármi, ktorí hovorili, že áno, sú isté veci, ktoré na tej unijnej regulačnej schéme nie sú úplne vyhovujúce z pohľadu Slovenska, ale pokiaľ sa bavíme o tom, že vinárstvo v EÚ a možnosti, ktoré to prináša pre Slovensko a čo s tým a kde sú najväčšie problémy, tak to nie je problém únie, ale primárne je to problém toho, ako sme schopní alebo neschopní sa chopiť tých príležitostí, ktoré ten rámec nám ponúka z hľadiska aj dotácií, ale z hľadiska aj tej regulácie. Hlavne teda ono to išlo vždy k tým peniazom napokon. A je tu jeden veľký problém, ktorý spája aj tú koheznú politiku, aj tie štrukturálne fondy a koniec koncov aj tých vinárov, keď som už spomínal, a to je schopnosť vlastne naozaj čerpať tie veci, ktoré máme k dispozícii. Pýtam sa vás, pani Vančová, ako je to s mestom a akým spôsobom vy ste taký ten vlastne najspodnejší v úvozovkách článok alebo jeden z tých spodnejších článkov v tomto reťazci. A napriek tomu, že štrukturálne fondy a kohezný fond sa často spájajú s regionálnym rozvojom, tak je to niečo, čo primárne sa rozhoduje na tej štátnej úrovni a nie na úrovni regiónov, aj keď tie regióny potom zohrávajú úlohu v tej implementácii. Včera inak bola debata o tejto téme na hodnotiacej konferencii na ministerstve zahraničných vecí, ktorú sme organizovali spolu s ministerstvom. Premiér tam spomínal jednu vec už teda na tú svoju aj politickú obranu toho nevyčerpania, že vlastne momentálne ako keby dával štát do toho ruky preč, lebo my sme všetko zazmluvnili, a hodili to na mesta na Vúcky, ale vlastne tie mesta a Vúcky nie sú schopné tie veci realizovať, pričom on pomenoval ten hlavný problém
vo verejnom obstarávaní, čo teda samozrejme môže sa baviť o tom, že nakoľko je toto problém miest a nejakej alebo širšej zákonnej úpravy, lebo ten zákon o tom verejnom obstarávaní je koniec koncov zákonov, ktorý schvaľujú poslanci v Národnej rade, čiže keď tam je zásadný problém, bola príležitosť tieto veci opraviť. Ale aká je tá vaša skúsenosť, keď to posunieme už do tej technickej úrovne, s využívaním, respektíve s nevyužívaním tých príležitostí, ktoré Únia ponúka mestu? No, vy ste už v podstate naznačili aj nejaké tie peripety a nevýhody, ktoré súvisia s čerpaním eurofondov a s tým, čo vlastne Trnave ako také prinášajú. Ja by som ešte na začiatku možno trošku spomenula, že mesto Trnava v podstate hneď ako boli možnosti čerpania fondov ešte predstupových sa aktivne začalo zapájať do vlastne týchto žiadostí a do možnosti čerpania. A už vtedy v tej predstupovej fáze sme vlastne začali pripravovať svojich aj manažérov projektových na meste a začali sme vytvárať úsek, ktorý sa vlastne špecificky venoval projektovom manažmentu. Takže neboli sme odkazaní potom na nejakú spoluprácu s poradenskými agentúrami, ale vlastne mesto same si začalo túto agendu spravovať, čo bolo výhodou, lebo naozaj je potrebné spomenúť to, že sme v dobrom regióne, po tejto stránke môžeme čerpať a získať tých 95%. A to myslím, že je naozaj dôležitý fakt, ktorý by sme si mali veľmi vážiť, lebo keď ideme tuto za hranice a máme cezhraničné projekty s rakúskymi partnermi, tí sú radi, keď dostanú 30% nenávratnej pomoci a v podstate implementujú projekty obdobné ako my. A tým, že životná úroveň v Trnave aj miera nezamestnanosti 6% je veľmi priaznivá a nie sme, by som povedala, tak ekonomicky nevýhodný región ako možno tie ostatné, tak táto pomoc pre nás je naozaj adresná a treba ju využiť. No a preto by som povedala skôr ten pohľad, by som preferovala pozitívny na tieto možnosti, s tým, že aj my sme sa učili, tiež sme išli do toho s tým, že aha, môžeme dostať peniaze na školy, na skládku, na zelené, na všetko a ešte sme do toho s veľkými očakávaniami, ambíciami tých peňazí aj v tom prvom skrátenom období bolo málo, potom už viac, ale začali nás brzdiť rôzne tie procedurálne záležitosti a to, čo ste spomenali, skôr tá štátna úroveň zdržovania cez výzvy, zdlhavé, cez usmernenia, ktoré sa stále menili, cez potom počas implementácie rôzne fakty, ktoré nám zabraňovali zrýchleniu implementácie, pretože všetky tie hodnotiace procesy a schvaľovanie žiadosti o platbu boli tak zdlhavé, že oneskorovali refundáciu peňazí a tým pádom blokovali tú samotnú implementáciu projektov. Takže aj po tejto stránke tá realita, tie naše optimistické ambície boli potom už trošku zreálnené. S tým, že by som povedala, keďže v tejto oblasti eurofondom robím už 12 rokov, na začiatku tie projekty boli skôr o tej vecnej stránke. Naozaj to boli pekné projekty, ktoré sa venovali skôr obsahu. Teraz po tých rokoch sa dostávame k tomu, že sa venujeme procesnej stránke možno 80% a vecnej 20%. Čo je na škodu, pretože tá idea a ten zámer sa potom skresáva, obmedzuje a jedným z tých faktorov toho obmedzenia procesného je práve to verejné obstarávanie nešťastné, ktoré nám aj priamo na meste spôsobilo to, že sme museli od niektorých projektov upustiť, dokonca aj od zazmluvnených projektov veľkých, ktoré sa mohli implementovať, ale zdlhavý proces verejného obstarávania a rizika s ním súvisiace, že následne neuznajú tento celú tú súťaž a príde k tomu, že mesta budú musieť platiť tie projekty zo svojich zdrojov, tak spôsobili aj teda to, že mnohé projekty mesto muselo skrátiť, respektíve zredukovať, odstúpiť od zmluvy. Takže musím povedať, že teraz je tá príprava projektov veľmi, veľmi administratívne náročná oproti tomu, čo bolo predtým. A aj ten proces implementácie, preplácania je viac prebyrokratizovaný a s rizikom, že naozaj o tie peniaze prídete, čo sme v tých prvých rokoch ani netušili, čo sa vlastne až v tomto programovom období začalo diať, že sa začali uplatňovať korekcie a práve nie na tej štátnej úrovni, ale na tých prijímateľov na úrovni obcí a regiónov, čo je teda na škodu a vytvára to možno taký tlak, ale hlavne na tie menšie obce, ktoré potom musia zápasiť so svojou každodennou prevádzkou a životoschopnosťou.
by ste mali povedať možno jednu dve veci, ktoré vidíte ako absolútne najproblematickejšie, najproblematickejšie z pohľadu toho verejného obstarávania, čo by to bolo, čo by vám uľahčilo významným spôsobom život, aby to bolo menej ako 80% tých procesných vecí a mohli by ste sústrediť na ten obsah viacej. Tak základným problémom je to, že ÚVO nezodpovedá finálne za svoje rozhodnutie. Úrad pre verejné obstarávanie, ako my teda už v branži menujeme tento úrad ÚVO. V podstate myslím si, že úrad na štátnej úrovni, ktorý nejakým spôsobom odobrí, skontroluje celú dokumentáciu, by mal mať, jeho stanovisko by malo mať právny status de jure, že áno, je to v poriadku a tým pádom my môžeme realizovať projekt, môžeme podpísať zmluvu s dodávateľom, môžeme kľudne realizovať celú implementáciu aktivít. Avšak ono to v praxi funguje tak, že ÚVO vydáva mnohokrát alibistické stanoviska, ktoré síce sú možno to nejaké metodické usmernenia, ktoré vás navedú na to, že áno, je to v poriadku, ale v konečnom dôsledku o 2 roky môže prísť audit z Európskej únie a chytia sa toho, že proste za to zodpovedá tak či tak obstarávateľ v konečnom dôsledku a dojde k situácii, keď napriek tomu, že ÚVO sa vyjadrilo, áno, bolo to v poriadku, riadiaci orgán sa vyjadril, bolo to v poriadku, tak nakoniec prijímateľ môže byť postihovaný nejakou korekciou. Takže myslím si, že ak má byť kontrola zo štátnej úrovne od riadiaceho orgánu, respektíve ÚVA, mala by byť už platná a nie nejakým spôsobom korigovateľná, lebo na to potom doplácame my ako mesta a obce. Dobre. Poďme k pánovi Turánskému. Vy nezastupujete regionálnu úroveň, ale máte takisto skúsenosť z tej miestnej úrovne. Ako to vnímate z pohľadu ľudský? Predsa len máte trošku iné právomoci v tejto oblasti ako mesto aj postavenie vo vzťahu k tým finančným prostriedkom. Prípadne aj širšie, aké možnosti z pohľadu vyššieho územného celku, čo je tiež také novum mimochodom v tom slovenskom prostredí. Tá regionalizácia vlastne prišla ruka v ruke s našim členstvom v Európskej únii a jedným z argumentov svojho času bolo aj to, že sa začlenujeme do EÚ, tak potrebujeme istým spôsobom vytvoriť tie regionálne štruktúry. Aj keď napokon svojím spôsobom oni nekopírujú to regionálne členenie na základe toho prerozdelenia prostriedkov, ktoré máme z Európskej únie, ale predsa len plnia istú funkciu toho filtra aj využívateľa tých peňazí. Takže v čom vy vidíte, povedzme, tie pozitíva, tie príležitosti a naopak tie úskalia? A skúsme to potom posunúť aj trošku dopredu. Čo vy vidíte ako priority pre to najbližšie programové obdobie? Teraz nám končí vlastne to predĺženie v roku 2015 na čerpanie tých fondov, ktoré boli alokované v tom minulom finančnom období a začal nám paralelne nový ten finančný rámec na roky 2014-2020. Takže poprosím vás vašu reflexiu. V každom prípade môžem nadviazať na to, čo moji kolegovia povedali a potvrdiť to, čo povedala povedzme túto pani Vančová, že tie problémy vznikli vo viacerých rovinách. Jedna rovina je, že pre nás sú to nové veci, naozaj aj na národnej úrovni, regionálnej aj miestnej. To znamená, že určitá miera chybovosti bola nevyhnutná. Na druhej strane treba povedať, že to, čo sa týka miestnej úrovne, miest a obcí a regionálnej úrovne, je menšia časť z toho veľkého balíka tých operačných programov, ktoré v podstatnej miere sú naozaj nastavené na veľké projekty, na štátne projekty. Samozrejme, že dobre sa niekedy počúvajú čísla, niekedy zase nie. Zazmluvnenosť. To je fajn, že si povieme, že zazmluvnenosť je takmer 100% a potom v konečnom dôsledku povieme, že mesta, obce a samosprávy zodpovedajú za nedočerpanie. Miest a obcí a regiónov sa týka predovšetkým regionálny operačný program. To je jeden z viacerých operačných programov, cez ktoré v minulosti, v tom období programovom 2007 až 2013, tie peniaze do regiónov a miestnej samosprávy išli.
A treba povedať, že to je najúspešnejší operačný program. To znamená schopnosť miestnej a regionálnej samosprávy čerpať ukázala, že mesta, obce a regióny sú schopné pracovať s týmito európskymi peniazmi napriek sťaženým podmienkám, napriek nejednoznačnosti. Pretlak žiadostí o finančné prostriedky a projektov bol niekoľkonásobne vyšší, ako tento operačný program bol schopný uspokojiť. Dôležité je povedať aj to, že tie nástroje alebo podmienky, ktoré boli nastavené pre čerpanie týchto nástrojov, častokrát viedli k tomu, že mesta, obce, regióny museli vynakladať obrovské finančné prostriedky na prípravu projektových dokumentácií, kedy teda väčšinou času bola požiadavka, že tieto dokumentácie musia byť spracované až na úrovni realizačnej projektovej dokumentácie. To znamená obrovsky finančne drahá príprava týchto žiadostí a až následne sa zaraďovalo do procesu vôbec uchádzania sa o tieto prostriedky. A samozrejme len malá časť z tých žiadateľov bola úspešná. To malo veľmi negatívny dopad na rozpočty týchto miestnych a regionálnych samospráv. Je náznak a teda šanca, že v tomto novom programovom období to bude už kvalitnejšie nastavené, poučený aj z tých chýb z minulosti. Malo by sa aj v tzv. Integrovanom regionálnom operačnom programe ísť do tzv. Dvojkolového systému výberu, to znamená určitý taký predvýber zámerov projektových a následne až tie, ktoré budú posúdené v tom prvom kole a prejdú určitými kritériami, tak až tie potom budú vyzvané tieto projekty vlastne na doplnenie takýchto tých náročnejších prípravných vecí. Samozrejme, že trošku je iná úroveň alebo pohľad tej miestnej samosprávy, či už jednotlivej obce alebo mesta, ktorá rieši ten lokálny problém. Tam tí ľudia bezprostredne žijú, riešia to, či budú mať opravený chodník, či budú mať modernejšie osvetlenie, či sa budú zameriavať na intenzívnejšie separovanie komúdy biologicky rozložiteľných iných častí odpadov a podobne. Že to sú všetko veci, ktoré si tá miestna komunita nejakým spôsobom vie spočítať za a proti a povedať si, že áno. Na tej regionálnej úrovni už treba hľadať kompromisy. Trnavský samosprávny kraj je napríklad veľmi špecificky svojim usporiadaním. Od severu na juh sa vlastne ťahne to usporiadanie. Ja to vždycky hovorím, že prej sa od severu na juh, od tej Skalice až po Dunajskú stredu, to je prechádzka takým mikroeurópskym priestorom. Áno? Tá variabilita, či už etnická, či už kultúrna, proste je na tom Záhorí iná ako na tom maďarskom juhu. Áno? To znamená, že to vytvára svoje špecifické potreby a v tej regionálnej politike je potrebné hľadať kompromisy. Bez Európskej únie sme tu žili, predtým sme do nej vstúpili. Asi by sme prežili, aj keď by táto štruktúra nebola. Ale treba povedať, že výrazne prevyšujú plusy nad minusy. To čerpanie prostriedkov je naozaj veľké. To, či sa dočerpajú, nedočerpajú, je otázka možno na širšiu diskusiu a teda percentuálne, ako to vyzerá. Ale keď sa prejdeme tými mestami a obcami, v mnohých, teda tí, ktorí samozrejme nejakú tú aktivitu vyvinuli, lebo častokrát sa dostávame aj do takého alibistického priestoru, akoby
tá Európska únia mala prísť a vyriešiť nám tu niečo. A tak trošku sa dostáva do úzadia, že my by sme mali byť tí, ktorí svojou vlastnou aktivitou vyťahnú doslova tie možnosti, ktoré sa nám ponúkajú. To znamená, málo reflexie je častokrát na tie možnosti, ktoré sú otvorené. Veľakrát nie sú odborníci, ktorí by sa v tej konkrétnej obci alebo meste venovali týmto témam. Častokrát tieto samosprávy sú spoľahnuté na rôzne agentúry, ktoré akoby dodávateľsky mali zabezpečiť nejaký výsledok. To nie je úplne najoptimálnejšia cesta. Čiže aj do budúcna, ja si myslím, je dôležité spájanie týchto miestnych samospráv, užšia spolupráca medzi miestnymi samosprávami a regionálnou samosprávou, aby tie odborné kapacity, ktoré sú vhodné na prípravu a implementáciu projektov, aby boli nejakým spôsobom využívané synergicky. Aby sa vedeli zapojiť a spoločne pracovať na dosahovanie nejakých cieľov. Pretože samozrejme tá regionálna samospráva tá potom reflektuje, hoc aj na základe tých kompromisov, v špecifických oblastiach. Opravili sa kilometre ciest 2. a 3. triedy. Peniaze smerovali do obnovy stredných škôl, na miestnej úrovni základných škôl. Peniaze smerovali do obnovy a modernizácie a rekonštrukcie mnohých kultúrnych zariadení, do životného prostredia. Takže ja si myslím, že tej miestnej a regionálnej samospráve patrí poďakovanie za schopnosť tieto projekty realizovať a čerpať. A myslím si, že tie výsledky to naozaj dokazujú, že sa využívali dosť intenzívne. Odznelo tu aj to, že tak ako sa tie samosprávy v priebehu toho vývoja učili, najprv to nadšenie bolo úžasné, obrovské. Proste vznikla výzva a všetci sme chceli, alebo mnohí chceli na ňu reflektovať a častokrát bez ohľadu na to, že či to v tej komunite je alebo nie je potrebné. Sú to zdroje, sú to externé zdroje, áno, podajme, čerpajme. Nie vždy to bola tá najsprávnejšia cesta. Ja si myslím, že aj vzhľadom k celkovému finančnému hospodáreniu toto druhé obdobie bude oveľa triezvejšie. Toto veľké obdobie, myslím teraz 2014 až 2020, bude aj v príprave zámerov, aj v čerpaní oveľa triezvejšie. A že tie zámery, ktoré sa budú pripravovať, budú mať racionálnejší základ aj z pohľadu tej skutočnej potreby. Akým spôsobom toto vlastne chcete docieliť, alebo máte na to dnes viacej ľudí, alebo máte pocit, že ľudia sú na to lepšie pripravení, respektíve spomínali ste ten problém s tými agentúrmi externými, sú dnes väčšie zdroje v rámci vúcky, prípadne aj miest, a možno aj z tej centrálnej úrovne posilnilo sa toto, lebo často ono, ja si pamätám, z regiónov je tá debata niekedy, že je to otázka jedného dvoch ľudí alebo jedného dvoch referendov, kde to padá a stojí, tak povedať ten lokálny systém. A preto často sa spoliehajú tí menší aktéri na povedzme tie agentúry. Zmení sa toto, alebo bude tá kvázi ten posun k tomu racionálnemu niečom inom? V každom prípade je tu už nejaká skúsenosť. Uh-huh. Tá tu predtým nebola. Uh-huh. Čiže na základe tejto skúsenosti, veď už aj v priebehu toho roku, alebo teda programového obdobia 2007 až 2013, už k určitým korekciám prichádzalo. Na základe konkrétnych skúseností. A tie skúsenosti samozrejme majú nejaký dobeh. To znamená, že tie skúsenosti z vyhodnotení verejných obstarávaní, tie skúsenosti z korekcií, ktoré možno mnohé až teraz sa vynárajú na svetlo, že žili sme v dobrom pocite, že všetko je v poriadku a zrazu je to trošku inak. Každá táto skúsenosť nás posúva niekam inam.
Čiže nebolo predtým odkiaľ načerpať tú konkrétnu skúsenosť. To znamená, že tí ľudia sú kvalitnejší. Tým, že prešli tou skúsenosťou, sú kvalitnejší. Tá odkázanosť akoby klesala na toho externého dodávateľa. Ja nespochybňujem to, že teda dá sa zámer zrealizovať aj za pomoci externých dodávateľov, veď aj to je častokrát možné a potrebné, treba zvážiť vhodnosť a výhodnosť. Prečo nie, pokiaľ sa dosiahne plánovaný cieľ, je to úplne v poriadku. Najmä teda pokiaľ sa dosiahne za pravidel, ktoré sa nastavili na začiatku a nedochádza k nejakému zásadnému odklonu. Čiže ja si myslím, že v mnohom... Teraz myslíš staré U, alebo také tie sú? Áno, rôzne, takéto. Myslím, že prebehlo to mediály, aj tieto témy boli hodne medializované. Myslím, že mnohí vytriezveli, tak by som to povedal, že mnohí vytriezveli. Pôjde to podstatne racionálnejšie, si myslím. Čo sa týka tých miest a obcí a regiónov, tam ten príjm určite bude hrať ten regionálny operačný program, ktorý teraz v novom nazývame integrovaný. Tam už aj tá samotná príprava nesie prvky väčšej komunikácie. Tá príprava ide skôr na úrovni diskusie a sú vytvorené poradné pracovné skupiny. Spracováva sa tzv. Regionálna územná stratégia, taký pracovný materiál, to, čo mám na stole. A tam sú zastúpení aj ľudia z Ľudsky a povedzme z mesta, aj z obcí? Áno, tam je veľmi široká platforma zastúpenia, sú tam zastúpené profesijné zväzy, sú tam komory, sú tam zástupcovia z MOSov, sú tam zástupcovia podnikateľov tretieho sektora, či aj následný dohľad vlastne na celým tým bude mať tzv. Rada partnerstva, ktorá bude zložená na takomto širokom princípe. To, čo je tam nové, špecifické postavenie, tam má krajské mesto a 15 áno, už to vám potom samozrejme, a 15 obcí, ktoré tvoria tzv. Mestské funkčné územie, ale teda ten materiál, ktorý sa spracováva, je jednotný, hoď má dve také líniové časti. Čiže už samotná tá príprava čerpania toho operačného programu je postavená na dohode. To znamená, že takisto sú už do samotnej tej prípravy tohoto materiálu premietané konkrétne určité predstavy alebo projektové zámery, ktoré by mali teda korešpondovať, ktoré tvoria akoby takú kostru, také jadro a sú teda zostavené tak, na čom sa tí aktéri vedeli alebo pokúšajú dohodnúť. Pani Vančová, vaša reakcia, posúva sa to? Tá synergia? Ja som musela, áno, chcela potvrdiť slova pána Turanského, vzhľadom k tomu, že na začiatku pri čerpaní fondov sme naozaj každý išli solo a vlastne sme si vytvárali konkurenciu. Teraz v tomto novom programovom období, to, čo ste sa pýtali na tú zmenu, tak jedna z tých zásadných zmien je tá kooperácia. Kooperácia v rámci tých mikroregiónov a konkrétne by som povedala až taká prioritná spolupráca vysokých krajských miest aj funkčných území. To je taký nový termín, ktorý sa teraz zaužíva vzhľadom k tomu, že Európska únia v rámci svojho nariadenia usmernila všetky členské krajiny, že 5% z Európskeho regionálneho rozvojového fondu musia vyčleniť na mestský rozvoj. Keďže v mestách žije viac ako 50% ľudí, tak prioritne chce podporovať tieto územia, kde teda naozaj dochádza k intenzívnemu rozvoju. A vlastne každé krajské mesto na Slovensku dostane istý balík peňazí a má ho, povieme, minúť v spolupráci s okolitými obcami. Tak vlastne mesto Trnava pripadajú niekoľko desiatok miliónov eur na budúci programové obdobie v rámci tohto regionálneho operačného programu a už zahájilo spoluprácu s 15 okolitými obcami, ktoré sú teda v priamom dotyku s Trnavou a začali sme pripravovať zámery, či už v sociálnej sfére, v oblasti školstva, v oblasti dopravy, prioritne cyklodopravy, ktorá bola dosť teda zaznávaná v minulom období
a v ďalších oblastiach, ktoré v podstate môžu priniesť nejaký efekt, nejaký prínos aj tým obciam, nielen krajskému mestu. Vzhľadom k tomu, že naozaj tie funkčné väzby prilahlých obcí a mesta sú veľmi úzko prepojené, čo sa týka dopravy, školstva, využívania zdravotníctva, sociálnych služieb, takže naozaj je na mieste taká komplexný rozvoj toho mikroregiónu. A toto nám práve bude umožňovať tento integrovaný regionálny operačný program. A tá spolupráca zase s Vúdskou a ostatnými aktérmi spočíva v tom, že máme byť súčasťou toho rozvoja vlastne regionálneho. Takže my ako krajské mesto spolupracujeme na jednak teraz spracovaní tejto strategickej časti, čo je teda tento mini dokument v odzovkách, ku ktorému sa ešte pripojí tá vykonávacia časť. Takže... A to niekto celé čítal? To je len Trnavský kraj, to sú ešte vynásobce krát 8. To je ešte len analytická časť a strategická, ešte k tomu pribudne tá vykonávacia, tie konkrétne zámery a až potom sa pôjde do tých jednotlivých projektov, takže toto je zase možno kontra tej výhody, že na jednu stranu áno, ideme do projektov, ktoré de facto budeme mať predschválené a nebudeme si v nich konkurovať, ale na druhú stranu ten tlak na tú prípravu, tú papierovú a tú strategickú je veľmi, by som povedala, náročný a nedá sa ísť do toho tak, že aha, dobre, chceme škôlky, dobre, poďme urobiť škôlku a kde ju chceme? No, chceme ju, neviem, na Mozartovej škole. Nejde to tak, no musíme prejsť nejakou tou ročnou prípravou najprv tých stratégií a toto je, by som povedala, dosť umarajúce, tohoto by sa mohla Únia trošku vzdať, lebo mám dojem už z praxe, že tvoríme stratégie pre stratégie, rôzne akčné plány, papiere a pričom človek pragmaticky občas sa na to pozerá, aha, dobre, nemám dieťa do škôlky, tak nech mesto zabezpečí škôlku a potrebuje to v priebehu toho roka. Aj to mesto, keď sa pozerá, áno, má demografickú nejakú líniu a potrebovalo by ten zámer zrealizovania rozšírenia predškolských priestorov do roka, tak nemôže využiť fondy, pretože tam tá príprava celého toho projektu musí rátať minimálne s tou trojročnou anabázou. Príprava, realizácia a až potom monitoring, takže toto je trošku obmedzujúce, tá zdlhavosť a tie papierovačky a tie celé dokumentácie, ktoré sú mnohokrát zbytočné, ako ste naznačili, myslím, že to veľa ľudí čítať do hĺbky nebude. Jasné, znamená to, že v praxi napríklad bude menej väčších projektov ako výsledok tohto? Alebo... Budú aj veľké projekty, ale výhodou bude to, že si nebudeme konkurovať v rámci toho funkčného územia. Už teraz sa vygenerujú projektové zámery, tie bude schvaľovať, budú rezorty, prioritne ministerstvo pôdohospodárstva, ktoré zodpovedá za implementáciu tohto programu a už následne príde k detailnému rozpracovaniu tých zámerov na tú realizačnú úroveň, ako pán Turánsky hovoril, takže nebudeme zaťažení tým, že by sme robili v rámci toho funkčného územia, neviem, povedzme 10 cyklotras by sme pripravovali, pričom vieme, že nám prejdú len dve. Z hľadiska aj obmedzenia finančného, keďže tie alokácie sú pomerne, musia ísť niečo na sociálny sektor, niečo na vzdelávanie, niečo ide do zelenia, do životného prostredia. Takže toto je, by som povedala, výhodou, že sa nebudeme zaťažovať prípravou projektov, ktoré nemajú šancu prejsť. A zase druhá vec je aj tá striedmosť a možno taký zdravý pohľad nás ako zo samosprávy, že naozaj poďme do projektov, ktoré chceme. Aj v prípade, že teoreticky na ne nedostaneme grant, robme naozaj to, čo to mesto potrebuje a nie, aha, dobre, je nejaká výzva a poďme všetci čerpať fondy, lebo však môžeme dostať 95%. Lebo ono to nie je len o získaní tých 95%, potom tie projekty treba udržiavať. 5 rokov je teda povinná udržateľnosť takáto základná, ale v prípade investičných projektov veľkých je to až po dobu odpísania majetku, čo činí 20 rokov. Takže tam naozaj si treba uvedomiť, že treba realizovať zámery, ktoré reálne samospráva chce a potrebuje pre svojich občanov. Jasné. Jofo, spýtam sa teba, ešte dokončíme toto kolo a potom to otvoríme aj na debatu, takže poprosím vás, pripravte si otázky, budeme radi, keď sa zapojíte a prípadne aj s nejakým komentárom. Inak pre ľudí, ktorí sa zapoja, tu máme aj vecné ceny zo zastúpenia Európskej komisie, celkom praktické veci, takže je to taká istá motivácia, aby sme tu mali tú debatu, ale spýtam sa teba jednak, čo ty vidíš ako takú podstatnú zmenu z tej národnej úrovne, ktorá by bola žiaduca v súvislosti s tým, aby sa
v tých regiónoch aj v Trnave, ale aj širšie fungovalo lepšie z hľadiska využívania tých prostriedkov. Jedna vec je to lokálne plánovanie, druhá vec je to, čo sa dá zákonne upraviť centrálne aj v súvislosti možno s realizáciou tých vecí, či už plánov alebo tých samotných projektov, lebo naozaj ako nie všetko reguluje Únia, mnohé veci súvisia aj s našou domácou legislatívou. To je jedna otázka na teba, druhá súvisí aj s tvojou možno takou osobnou skúsenosťou z hľadiska tej kontroly a plánovania čerpania. Sám si spomínal, že si realizoval nejaký európsky projekt tu. Čiže čo ty pociťuješ do budúcna, aj na základe možno tej tvojej skúsenosti, keď sme tu spomínali, že už sme všetci skúsenejší, a ako spôsob alebo cestu, ktorá by pomohla vyhnúť sa tým problémom, ktoré sme mali teraz v tom období 2007 až v podstate 2015. Takže dve veci. Ja to skúsim teraz hodiť do takého rámca, lebo kolegovia, keď hovorím, že sú reálni technokrati, ja predpokladám, že veľmi zbehli, išli v niektorých veciach dosť do hĺbky a samozrejme, že hovoria obrovskú pravdu a zorientovať sa v priestore a čase, že kde teraz zhruba sme, kde tá skúsenosť mohla nastať, lebo ja som spomínal, že predstupové fondy, bol taký okrídlený fond, volal sa PHARE, a vtedy sme mali to kódovanie, ktoré bolo relatívne z môjho pohľadu ako človeka, ktorý chodil na vysokú školu a chcel sa niečoho zúčastniť, tak bolo možno 5 až 10% administratívnej záťaži oproti tomu, čo, kam sme sa dopracovali vlastne procesom, a tam chcem povedať, že kde sme. Čiže pred 2004 rokom sme mali tzv. Predstupové fondy, boli sme v dobiehaní alebo teda aproximácii práva a podobne. V 2004 do 2006 sme mali prvé čerpanie, a to malo tuším 98% vyčerpanosti, to bola vlastne dobeh druhej Dzurindovej vlády. Potom sme mali to obrovské, odkiaľ sa čerpajú vlastne peniaze. Podľa takého kľúča, alebo neviem ako to, scenára, ktorý sa volal tak úžasne, že národný, referenčný a strategický rámec. A podľa tohoto scenára fungovalo čerpanie a v jednej časti, ktorá tu je najviac spomínaná, myslím, že ona bola v objeme, kde si bol 1,5 miliardy, z celkových 11,4 miliardy, ktoré sme eur, mohli vyčerpať v rokoch 2007 až 2013. Ak sa budeme baviť teda následne o zhruba 50% vyčerpanosti, tak vieme teraz, že o koľko miliard vlastne by sme mohli prísť. Čiže a ROBKA, ktorá sa bazálne alebo úplne hĺbkovo dotýka či už lokálu alebo regiónu, je v tom objeme zhruba 1,5, keď to pozrieme, a máme tam, dovolím zacitovať, aby sme mali ten plastickejší obraz, čiže ten národný strategický referenčný rámec mal, a tam je samozrejme pod gestiou ministerstva poľnohospodárstva a regionálneho rozvoja, tak mal ako keby najlepšiu záznamnosť dlhodobo, aj najlepšie čerpanie, ale tam máme aj, ak sa nemýlim, tam sú aj poľnohospodárske... To je program rozvoja výtok. Viem, ale pod gestiou poľnohospodárstva je aj toto, a tam je vysoké čerpanie, čiže že poľnohospodári teda dostávajú. Nesúvisí to s rokom, čiže ja ich zadefinujem, že mali sme regionálny operačný program, ktorý je regionom aj lokálu vedel, a bol v objeme 1,5 miliardy eur. Poznali tzv. Životné prostredie, to boli dokopy, neviem to teraz rozdeľovať, podľa jednotlivých fondov 2 miliardy. Životné prostredie. To už išlo iba v súčinnosti, možno s regiónom, ale priamo sa ROPu nedotýkalo. Potom operačný program doprava, informatizácia spoločnosti, tam máme najviac ťažké srdce, lebo tam sme vyrobili projektov pre projektov, až nám vypadávali zo skrín, ale konec koncov sme sa dostali k tzv. Ja zase použijeme toto slovo, to má Únia rada, že realokáciu, lebo zrovna v informatizácie, čo je digitálna agenda v rámci Únie, je agenda, ktorá najviac, ako ten sektor, najviac rastie, 12% medziročný rast. Dotýka sa čím ďalej viacej percenta HDP európskych štátov, ale aj Slovenska. A v rámci informatizácie spoločnosti cez obrovský a brutálny, zlý nastavený proces sme neurobili do 31.12.2013 tzv. Digitálnu optickú chrbticu na Slovensku,
sa to nepodarilo zrealizovať a iba sa prostriedky po slovenskej vláde presunuli, čiže realokovali na iný operačný program, alebo teda do iného operačného programu, a to bola zamestnanosť. To je tých 15 000 pracovných miest pre mladých ľudí, ktoré sa v podstate vytvoria na nejaké časové obdobie, tam nie je udržateľnosť 5 rokov, tam je možno polročná, kde sa potom kvalifikuje, že ostalo 80% v rámci toho, tej polročnej. A z môjho pohľadu sú to prejedené peniaze, lebo infraštruktúra je na dlho, a ak to dáme ad hoc, tak v rámci informatizácie spoločnosti si ja myslím, že sme urobili najmenej. Potom bol výskum a vývoj, to má svoje vlastné konkurencieschopnosť, zdravotníctvo, technická pomoc a zvlášť mala Bratislava, ja by som nechodil až do Rakúska, skúsme si porovnať, že Cífer a Budmerice sú v podstate dediny, ktoré budú mať úplne z hľadiska regiónu podobné parametre, podobný historický a podobné, ale tým, že máme štruktúru krajov vytvorenú bratislavský a do neho patria Budmerice a Cífer je ešte trnavský, tak myslím si, že a jednoducho to poviem, že Malacky, Senec a Pezinok okresy trpia na regionálne rozdelenie, ktoré máme, lebo nemôžu čerpať takým spôsobom európske fondy ako dediny, ktoré sú vlastne na administratívnej hranice z druhej strany, a to je Trnava, čo je zásadná chyba. Neviem, nepoznám politický projekt ani politickú stranu, ktorá by to nekritizovala. Pre mňa je nepochopiteľné, že a teraz budem politicky, že máme stranu s obrovským mandátom, ktorá má v programe vytvorené 3 plus 1, čo by viacej rešpektovalo európske regióny. Bratislava to je to plus 1 a 3 veľké kraje, pretože úplne súhlasím s tým, že aj keď som patriot, ale Trnavský kraj je taký až štip, že v Záhorách, v Maďarom sa stretávajú v Trnavade na úrade, to je asi jediné, čo ich spája. Lebo historicky spádové oblasti, vieme prečo to vzniklo, ako zabranenie dostať v nejakom jednom kraji maďarské väčšiny, ale nemyslím si, že toto je dlhodobo udržateľné, pretože už tá centrálna politika veľmi vníma tú situáciu a možno sa to zmení. K tvojim otázkam, podľa mňa zákon o verejnom obstarávaní a samotné inštitucionálne z neho vypadávajúci orgán, ktorý voláme UVO, alebo Úrad pre verejné obstarávanie, patrí do rodiny zákonov. Myslím, že ty si právnik a sleduješ to asi veľmi znevolovie. Jeden z tej rodiny najviac novelizovaných zákonov a tie parametre sa menia. Ja si osobne myslím, že je málo poslancov, ktorí dokážu, že priamo sa účelovo nevenujú tejto téme, ktorí sami by vedeli dosledovať zmenu parametrov. A potom to dávame na regióny alebo na mestá a na úradníkov, ktorí ako keby ich povinnosťou bolo sledovať neustále legislatívne zmeny. A nakoniec sa dostávame do výsledkovej roviny, že administratívne zaťaženie výroby projektu, a ja sa koncom chcem dostať, aby som povedal, že ktoré tie projekty, alebo chcem pochváliť mesto Trnava, že to tak zhrnuli na stránke, veľmi dobre sa v tom orientuje, že ktoré sú to, čo priniesla EÚ Trnave od rekonstrukcie hradieb a nejaké programy do škôl a podobne, čiže sa to dá chytiť. No a podľa mňa je najväčšou obžalobou, že sme to nezobrali teda od gruntu, neurobil sa zákon, ktorý by bol o mnoho, alebo jeho parametre by smerovali o mnoho menšej náročnosti, a zároveň si ale vytvorili, a teraz dve veci, a tu veľmi súhlasím, ja si nemyslím, že by to mal byť ten zodpovedný orgán celkom UBO, ale mali by sme tu mať autoritu. Ja si osobne myslím, že to môže byť, či už to bude, ja som tu nadhodil takú, že EUSTAR, to je jedna z agentúr, kde manažer strany Smer povedal, že keď pôjdete cez túto agentúru, tak tie projekty budú úspešné, aj sa tak stalo. Čiže áno, sme teraz zase na politickom poli, ale tak to je. Tá agentúra sa volá EUSTAR, prebehlo to médiami,
Čiže ak samosprávy používali služby tejto agentúry, tak boli pri výzvach úspešné a nakoniec či už evaluačný alebo následný proces bol veľmi úspešný. My to voláme korupcia, niekto to volá úspech. Aj toto vyplýva, lebo to sme asi nespomenuli, ale s eurofondami sa okrem administratívnej náročnosti spája obrovský neduch. A to je, že priniesla so sebou zložitosť, obrovskú mieru korupcie. A sú tu také svetlé príklady, nepôjdem k nám do samosprávy, ale že dokážeme v nejakej obci, ktorá sa volá Hnúšťa, myslím, objednať lavičku za cenu, myslím, že 8000 eur, čiže jedného malého osobného auta. A aj toto prináša Európska únia. A potom sa nemôžeme čudovať, že... To prináša naše chápanie tej Európskej únie a využívanie, to není Európska únia ako taká. Ešte raz, akože general picture, ale proste ten je, že aj že z únie prichádzajú peniaze a my sme nastavili parametre tak, ale aj únia za to môže. Keďže som tu za ten uniálny pohľad, pretože existuje nástroj, ako toto kontrolovať, a ja ho teraz pomenujem. Možno, že poznáte orgán boja proti podvodom, volá sa OLAF na európskej úrovni. On má ale jednu chybu, že prichádza len po hranice štátu. A ak aj nájde pochybenie, je to veľmi zložitý administratívny proces, ako voľne by sme ho mohli nazvať európskym prokurátorom, ktorý má dosledovať európske financie, ale OLAF končí na národnej úrovni. To znamená, že dá nejaké odporúčania, ale už či už naše orgány činné v trestnom konaní, alebo nejaké inštitúcie, ktoré máme nastavené na lokálnej alebo regionálnej úrovni, toto preberajú. Z výsledkovej roviny my veľmi nemáme dosledované to, čo OLAF označil za možné podvodné konanie, že by to na národnej úrovni prišlo až po nejaký trestnoprávny postih. Máme iné kauzy, ktoré takto končia. A preto debatu, ktorú otvárajú mnohé členské štáty o tzv. Európskom prokurátorovi, ktorý ja si nemyslím, že by mala únia vysúvať nejaký prst a mali by sme mať európskeho prokurátora, ktorý sa venuje našim verejným financiám, alebo či už štátnemu rozpočtu, alebo verejným financiám ako takým. Ale európske peniaze by mohol nejaký takýto orgán dosledovať. Mala to Európska komisia na stole, myslím, že trikrát. Mám pocit, že aj toto volebné obdobie sa to opäť dostane do pod mnohými kauzami v mnohých národných štátoch, nie len u nás. A tým pádom by sme mali reálny nástroj, ktorý by vedel tie eurá dosledovať až po koniec. No a aby som teda z národného referenčného rámca sa dostal do reality, toto moje funkčné obdobie vlastne začínalo novou debatou o novom scenári, ten sa už nevolá takto zložito, národný strategický referenčný rámec, ale už aj v tomto prípade pán Vážny, teda podpredseda vlády, ho už nazval jednoduchšie, vlastne, že partnerská dohoda. Čiže existuje už nový scenár pre 2014 až 2020 rok a v rámci neho je vytvorený, troška sa zmenili tie priority, myslím, že sú tak veľmi dohodky, nebudem ich menovať, ale jeden, čiže ako keby z hľadiska regiónu a lokálu sa ROPKA, čiže regionálny operačný, premenil do IROPu, ktorý sme tu mali. Ten integrovaný regionálny. Ten integrovaný. A malo prísť podľa mňa zásadné poučenie s tým, že potrebujeme mnohé procesy zjednodušiť, hlavne odpolitizovať rozdeľovanie, urobiť jednotnú štruktúru riadenia, vedenia, rozdeľovania a urobiť tzv. Inštitucionálnu stabilitu, čo keď rozkodujeme, že nebude to závislé na veľmi zmenách vlád. Z centrálnej úrovne si myslím, že sme neurobili tomu zadosť, to je výsledok. Samotná partnerská dohoda, prvý nástroj má 57 správ. A Unii nás pochválilo, myslím, že to skončilo niekde pri následne, ale sa z môjho pohľadu každé jedno rezortné ministerstvo na partnerskej dohode vyzúrilo, skončilo to v nejakom 270
stranovom dokumente a to je len ten základný scenár plný kondicionálit a podobne, čiže sme chceli urobiť priority, ale vieme, že priority nemôže byť ich veľa, oni ako, myslím, že to skončilo so 4 prioritami, ale v rámci celej tej partnerskej dohody sa tam nájde každé jedno rezortné ministerstvo, čo si myslím, že je na škodu, pretože sme sa mohli zamerať, že máme problém s týmto a jednať s komisiou o mnoho tvrdšie, že by sme potrebovali pomôcť tu, označiť tie naše výpuklé problémy a o mnoho viacej pomôcť rezortom, kde nám to vadí, a o mnoho viacej pomôcť regiónom, pretože oni naozaj tú reálnu skúsenosť čerpania majú. Čiže áno, ja som opozičný politik, mali sme prisľúbené, že pri tvorbe partnerskej dohody bude otvorený veľký spol, nebol. Partnerská dohoda bola takmer do zakodovania poslaného na Európsku komisii utajený dokument. Ty asi o tom budeš vedieť, kritizovali sme to viacerí. Veľký okrúhly stôl celospoločenskej debaty sa nekonal. Takisto ako tento ten predchádzajúci národný referenčný rámec vznikol už za prvé vlády Roberta Fica, čiže teraz nemali sme veľmi celospoločenskú debatu. A i keď sa hovorí, že nejaké profesie z MOSI a podobne sa účastnili, opoziční politici neboli prizvaní, čiže máme na stole podľa mňa veľmi dôležitý program čerpania, keď to mám zjednodušiť, a s verejným obstarávaním sme tam, kde sme. A posledný point, ktorý chcem urobiť, my aj keby sme mali oba tieto dva procesy, tak nakoniec to aj tak stojí na ľuďoch. Čiže aj verejné obstarávanie, aj efektívne a zrozumiteľné a administratívnym procesom nezaťažené čerpanie. Dostávame sa po jeden základný moment, kto tak zaznel, že neexistuje na svete spôsob verejného obstarávania, ktoré by dokázalo ľudský faktor, ktorý vsúva do týchto, teraz je tá sadzba 14,5 miliardy, že budeme obstarávať čosi, čo nepotrebuje. Čiže ak sa niekto rozhodne, že treba čerpať, mám tu nejakú firmu, ktorá mi to vie dodať, alebo chceme, našiel som nejaké voľné peniaze a viem to zakodovať tak, že mi to na európskej úrovni prejde, alebo teda na úrovni národnej riadenia cez Európsku prejde a budem obstarávať to, čo nepotrebujem, na to nebude existovať nikdy žiadny dokument. Vieme to možno vyhodnotiť len pod tlakom a skúmaním verejnej mienky, že sa na to proste niekto pozrie, že či sme naozaj z hľadiska čerpania eurofondov zrovna potrebovali takúto a takúto vec a nečerpáme to iba preto, aby sme vedeli na konci, lebo z politiky, keď sa to úplne zredukuje a politika veľmi redukuje veci, tak eurofondy sa u nás redukujú do základnej témy a to je, že percento vyčerpania. Mm-hmm. A keď len toto bude dôležité a nebudeme sa pozerať na to, že či, a teraz nebudem len na pôde teda ROPU, ale aj ostatných operačných programov a OSI, že či bolo naozaj dôležité pre tento štát použiť tie peniaze do toho konkrétneho sektora a neboli len vyčerpané preto, aby sa proste navýšilo percento čerpania, tak sa veľmi nepohneme a premrháme z môjho pohľadu asi posledné obdobie, pretože po roku 2020 sa staneme s veľkou mierou pravdepodobnosti čistým prispievateľom do Únie, čiže sa to preklopí a eurofondy nám už nebudú plynúť v takýchto objemoch, pretože ak by som to prirovnal, my v rámci 7 rokov dostávame štátny rozpočet Slovenska je zhruba 17 miliard ročne štátny, verejné financie sú 27, štátny je zhruba 17, čiže my ako keby sme dostali v rámci 7 ročného obdobia jeden štátny rozpočet navrch. A preto som aj na začiatku hovoril, že toto je, a tam sa asi všetci zhodneme, že toto je obrovská výzva, že zakodujme, miňme to tak, aby to dávalo zmysel a nastavme národné parametre. Aj teraz, tam ešte stále máme možnosť, ak sa pozrieme, že nebude to riadenie tak uzunko rozrezortizované,
ako ho teraz máme a rozplatnuté možno cez úrad vlády, ministerstvo vnútra, on keď zostane na pôde napríklad informatizácie a dokonca teraz je to rozkočené aj do parlamentu, lebo európskeho digitálneho šampióna, to je Pellegrini, čiže je to šéf parlamentu a ešte tam máme ministerstvo školstva a potom ľavá ruka nevie čo práva a stávajú sa nám veci, že nedočerpáme prostriedky, ktoré sme mohli mať. A jeden z tých prostriedkov bolo, že si predstavte, že každá jedna fyzická osoba, právnická osoba, inštitúcia a každá jedna domácnosť by mala možnosť optického kábu domov. Toto sme mohli mať do 31.12.2013. Bol to pilier digitálnej agendy, mali sme na to peniaze, len sme nevyužili príležitosť, pretože tam regióny veľmi nemohli byť súčinné, lebo to bola národná stratégia. Ale... Jasne, ale donieslo by to optické káble aj do Trnavy, takže akože to neznamená, že ten región by z toho neprofitoval. Hej, len aby to nebolo, že niekde sa stala chyba na úrovni mesta. Nie, nie, chyba sa stala centrálne, ja myslím, že si to aj pomenoval. Myslím, že to bola opis dvojka, hej. Sa realokoval a tým pádom sme za všetky príklady, lebo ich bude viacej, sme nevyužili tú danú možnosť, tú danú šancu a vieme, že buď si to realizujú domácnosti na vlastné náklady, alebo o nejakom optickom pripojení do vlastnej domácnosti môžu v nejakom dlhodobom horizonte. Jasné. Stručná reakcia som potom rád otvoril, takže ja by som len konkretizovala možno to, čo ste spomínali o tom opise, že keďže sa bavíme o tom, čo Trnave konkrétne prináša Únia, aké granty, tak priamo pri tomto opise a informatizácii malo mesto spracovaný veľmi pekný projekt, kde sa mali elektronizovať všetky služby pre občanov. Mali sme vytipovaných a pripravených dokopy 135 služieb, kde ste si doma mohli kliknúť, chceli ste zaplatiť poplatok za psa, alebo neviem, podať priznanie k nehnuteľnosti. Všetko toto mohlo byť pripravené. Takisto v rámci tohto projektu bola aj nejaká obnova hardveru, serveru, všetko vlastne tej z hardverovej časti s ním súvisiace. A napriek tomu, že vlastne tento projekt prešiel, bol zazmluvnený, obdržali sme vlastne de facto nenávratný finančný príspevok, museli sme od neho ustúpiť, keďže tlak zo strany úradu vlády bol, aby sme za 6 týždňov zrealizovali na takúto agendu verejné obstarávanie. Čo je ako absurdné, absolútne nereálne, už len z dôvodu splnenia zákonných termínov v procesu verejného obstarávania. Jasne. Takže toto sú tie zase nereálne tlaky z pohľadu riadiacich orgánov, ktoré nás donútili k tomu, že mesto Trnava došlo 3 milióny nenávratného finančného príspevku a de facto občania došli o možnosť využiť tieto zdroje. Ja len ďakujem vám pekne za tie reakcie, ale možno zhrniem to pár vetami, ako som vás počúval a odpreviem to na debatu. Z hľadiska už pozerania sa dopredu a čo sú možno také poučenia, len toto, keď vás počúvam, hovoríte teraz o tej regionálnej spolupráci a zbližovaní, ale evidentne chýba tu možno oveľa užšia spolupráca centrum a regionálne úrovne aj pri realizácii tých projektov, ak teda toto je naozaj problém. Ale ešte reflexia toho, čo hovoril pán poslanec Vyskupič, tam boli dve veci. Jedna bola zaujímavá aj z môjho pohľadu, som hovoril, že vlastne svojím spôsobom vzhľadom na to, ako nie sme schopní tie veci manažovať doma a dohliadať, ich potrebujeme ešte viac únie, aj keď na to odpovede dnes, že asi ten prokurátor nepríde, Jean-Claude Juncker mimochodom dnes oznámil, že on nevidí žiadnu šancu na zmenu zmluvných základov EÚ do roku 2019 a to je podmienka na to, aby sa s týmto pohlo. Ale čo sa týka tej domácej úrovne, ja som tam zachytil dve veci z tej reflexie vás troch. Jedna je, že asi by bolo dobre spraviť si nejaký audit toho, čo sa urobilo z hľadiska aj obsahu a kvality a výstupov. A druhá vec je, to, čo jednoznačne potrebujeme, je oveľa jednoduchšia štruktúra, ideálne nie 10-11 ministerstiev, ale jedno ministerstvo a funkčné, to znamená také, na ktoré sa dá spoľahnúť. Keď začnem niečo robiť na základe nejakých pravidel, tak aj o pár rokov by tie pravidlá mali byť také isté. A zodpovednosť ešte? Isté, a tá zodpovednosť to je tretia vec. Takže len na zhrnutie takej tej debaty a poďme k obecenstvu, sedíme tu už vyše hodiny v tej debate, takže nech sa páči, poprosím vás, či už reakcie, komentáre alebo konkrétne otázky. Nemusí to byť len o eurofondoch a peniazoch, aj keď tam sme nakoniec skončili a o tom je tá nosná téma, ale
poširšie, čo EÚ prináša Trnave, respektíve priniesla doteraz a hlavne by som to posunul môže priniesť v tých najbližších rokoch. Máme tu aj témy, ktoré sa s tým viažu a spájajú v súvislosti povedzme s predsedníctvom Európskej únie, ktoré bude mať Slovensko budúci rok, čo je tiež istá šanca na či už prezentáciu alebo komunikáciu aj istých regionálnych vecí, takže nech sa páči. Nech sa páči. OK, pán Čajko, tuto chcem sa poďakovať, že ste vymysleli takúto aktivitu, síce trošku neskoro, ale je teda predsa. Neskoro? No, tak však. O 18. myslíte, alebo neskoro v zmysle... Neskoro. Európska únia, už sme tam členy dosť dlho. Jasné. A informovanosť je stále nedostatok, takže kvitujem toto, že sme tu. Rozumiem. A samozrejme, vec, keďže idú peniaze Európskej únie, čo nám teda dala, tak chcel by som sa tu opýtať pani Jurančovej, jaká je využiteľnosť nášho priemyselného parku v Trnave a pána Turanského sa opýtať, aká je využiteľnosť ďalších 7 priemyselných parkov. Oplatilo sa to? Tí priemyselné parky u nás idú, alebo ešte by sme si vyžadovali ďalšie? Výborne. Nech sa páči. Pani Vančová, pán Turanský. Môžem reagovať. Som veľmi rada, že ste nás posunuli do tejto agendy, lebo to je moja taká srdcovka, keďže mám priamo v správe priemyselný park. Je to v podstate najväčší projekt eurofondový pre mesto Trnava. Keď to zoberiem čiste štatisticky, tak mesto Trnava za minulé programové obdobie získalo viac ako 19 miliónov zdrojov, keď teraz berem dokopy aj národné zdroje, ktoré tam tvoria nejakých 700 tisíc, ale teda gro ostatných tých miliónov bolo z Európskej únie a priamo projekt výstavby priemyselného parku bol najväčší projekt podporený v rámci mesta. Bola to de facto najväčšia investícia v rámci modernej samosprávy mesta za 10,5 milióna a z toho sme dostali 7 miliónov z Európskej únie. A čo sa týka porovnania využiteľnosti priemyselných parkov, tak nedávno sme tu mali Sario, ktoré samo potvrdilo, že zo všetkých tých vízií, ktoré boli na budovanie a obnovu hnedých parkov, je vlastne to trnavské najviac využívané. Konkrétne číslo 71% týchto nových objektov a momentálne sme v rokovaní s obsadenosťou zvýšiť okolo nejakých 15% vzhľadom k tomu, že sú tam mnohé, niektoré aj pohyby podnikateľov, ale je to veľmi príjemný fakt, ktorý môže mesto prezentovať na to, že naozaj vytvára infraštruktúru pre podporu malých podnikateľov, malých stredných. To sú, prioritne sú tam firmy, ktoré majú 10, 30 do 50 zamestnancov. A výhodou je to, že sú tam priestory kombinované na výrobu, sklady, administratívu. Takže sme, by som povedala, konkurenčne výhodnejší ako len čisté administratívne business centra, ktoré tí malí podnikatelia možno, že na začiatok im stačia, ale následne potrebujú už aj nejakú výrobu, potrebujú nejaký skladovací priestor, takže v tomto by som povedala, že je to optimálne rozloženie. No a tie ostatné fondy nám priniesli, keď zoberiem tých 10 miliónov eur, čo už bolo teda, či už do školstva išli na obnovu základných škôl, Spartakovska, Gorkého, veľa investícií sa vybudovalo v odpadovom hospodárstve, kde sa zrevitalizovala skládka Boleráska, ktorá je síce mimo katastra Trnavy, ale do správy ako do vienka dostalo mesto. Tam bol 3-miliónový projekt. Takisto v rámci odpadového hospodárstva zariadení na zhodnocovanie odpadov, kde sme trošku predbehli zákonodárstvo, ktoré nás postupne bude nútiť do zvýšenia podielu separovaného odpadu, kde v podstate Trnava je už na to pripravená touto linkou, ktorá spracováva odpad separovaný, produkujú sa z neho také briketky, ktoré vlastne slúžia ako palivo pre cementárne. A čo je efektom, že sa teda znižuje podiel skládkovania a šetríme životné prostredie. Ďalšie tie menšie projekty ako obnova hradie, možno občania vidia skôr takto, že sú vizuálne citeľnejšie, alebo mnohé teraz napríklad aj také strategického charakteru, ktoré smerujú na obnovu, respektíve reagujú na adaptáciu na zmeny klímy, takže zazelenanie sa pripravuje, pripravujú sa budovanie takých vodozádržných prvkov a proste takých opatrení, aby sa tie zmeny klímy neprejavovali až tak razantne na našom meste. Ďakujem za to. Čo sa týka parku, ešte poviem teda, park má vlastne aj svoju stránku ttip.sk,
Takže v prípade, že máte záujem alebo máte možnosť posunúť túto informáciu podnikateľom, ktorí by sa chceli tam etablovať, tak tam sú detailné informácie o rozlohách disponibilných, o službách, ktoré sa poskytujú, o cenových kategóriách, takže ttip.sk. Pardon, a koľko je tam zahraničných? Zahraniční partneri, je tam firma Vosloch Schwabe, ktorá je vlastne dcérskou firmou Panasonicu a väčšina, a potom ešte ZFBG v podstate, ale ostatné firmy sú lokálne. Sú to z pravidla teda slovenské firmy lokálne a väčšinou tí menší podnikatelia. Tieto, čo som spomenula, teda sú so zahraničným kapitálom. Čo sa týka tej firmy Vosloch Schwabe, je výhodou to, že je to jedna z malých firiem, ktorá má výskum, vývoj na Slovensku. Takže to je, by som povedala, také výnimka, oni majú. Oni montujú a testujú predradníky pre svietidla, také pre tie dlhé hlavice svetelné. A Nemecko si tu vlastne vytvorilo svoje vývojové centrum, ale závody sú, paradoxné, že v Nemecku sú 4 závody a tuto majú vývojové centrum. Čo je teda naozaj výnimočné, väčšinou je to naopak. Je to nejak spojené so školami tu, alebo že v podstate tí ľudia, ktorí robia ten výskum a vývoj, to sú Slováci? Áno, sú to Slováci, je tam okolo 40 ľudí a problémom je momentálne to, že nenachádzajú už v našom regióne dostatok kvalitných elektrotechnikov. Keďže Trnava má skôr humanitne orientované zameranie vysokoškolského školstva, je tu síce 17 000 študentov, ale MTFK produkuje len, respektíve má okolo nejakých 4 000. Ostatné všetko humanitné, tak naozaj sa tu už začína prejavovať nedostatok technicky zameraných študentov, ktorí by sa tu mohli uplatniť. A už viem, že tieto firmy sťahujú ľudí z Dubnice, z Trenčína, Piešťany, kde to malo svoju históriu, aj kde tých ľudí sa dajú nájsť. A je to trochu problém, lebo potom aj s týmto sme sa stretli, že konkrétna firma, ktorá sa chcela etablovať v parku, vytvárala konkurenciu už firme, ktorá v parku funguje a vzhľadom k tomu, že by nemali dostatok ľudských zdrojov, tak ustúpili od toho. Ja len otázočku doplňujúcu, ale priemyselný park nebol z roku, to bolo inovácia a konkurencie. Program konkurencie, schopnosť a hospodársky rast. Konkrétne to bola teda výzva na obnovu hnedých parkov, lebo možno niektorí si pamätáte, boli to bývalé technické služby. Bol to areál, má teda 28 000 metrov štvorcových, ale v podstate, keď poviem na rovinu, bolo to priestor, ktorý bol dosť zanedbaný, boli tam staré budovy, bol tam zvážaný prebytočný materiál mesta, takže nepôsobilo to nejako vábivo a teraz je ten park naozaj pekný priestor, kde sú moderné budovy administratívne s kompletnou infraštruktúrou, či už internetu, či už bezpečnostných zariadení, trvalej 24-hodinovej strážnej služby, takže myslím, že si tam podnikatelia naozaj nájdú miesto také, aby sa mohli venovať tomu core biznisu a neboli zaťažení prevádzkou, ktorú im teda zabezpečujeme ponukami my. Pán Duránsky, otázka na vás, priemyselné parky v Trnavskom strednom kraji. Existenciu týchto parkov ja nepôjdem podľa tých percentuálnych kapacít a vyťaženosti, lebo tie čísla tu nemám. A Trnavský samosprávny kraj toto spadá tak sprostredkovane, by som povedal, to, že ich tu máme, ale nie sme ani ich zriadovateľ, ani priamo nejakým spôsobom nezodpovedáme za obsadenosť týchto kapacít. Ale možno by som sa trošku z iného pohľadu na to pozrel. Väčšina zámerov pre budovanie týchto parkov priemyselných vznikla v tom boomovom období 2007-2008. Peňazí bolo dostatok, boli predstavy o tom, že tá ekonomika sa nikdy nezastaví, že pôjdeme len stále kam si vyššie a dopredu, hoci už určité signály teda naznačovali, že časť týchto očakávaní je aj akási bublina. Samozrejme, prišlo potom vytriezvenie, prišla kríza 2009-10 a tak ďalej. To spôsobilo to, že tá vyťaženosť tých parkov samozrejme nedosiahla úroveň 100%. Zostalo to niekde medzi 30 až 90%. Je to teda rôzne.
každom prípade ale si myslím, že z pohľadu regiónu je to pridaná hodnota. Každý ten priemyselný park totiž vyvolal nejaké sprievodné investície, dobudovanie nejakej či už nadradenej alebo sprievodnej technickej infraštruktúry. To znamená nejaké cesty, posilnenie kapacít sietí, ktoré do budúcna, hoď momentálne nie sú využité, do budúcna dávajú predpoklad nadviazať na tento potenciál. A my sa na to musíme pozrieť trošku inak. Ja si osobne myslím, že aj to nebola úplne najsprávnejšia cesta, že zásadne sa malo diverzifikovať. Časť týchto zdrojov, alebo mala byť vyčlenená časť zdrojov na podporu a stabilizovanie toho malého a stredného sektora. Možno aj tým, že by im boli ponúknuté určité inkubátory alebo kapacity v rámci týchto celkov veľkých. Tu sa tak nejak spásonostne čakalo na tých veľkých zahraničných investorov, ktorí zase z časti prišli, treba povedať, a priniesli zo sebou aj ten očakávaný zahraničný kapitál alebo tie extra peniaze, ktoré sa tu v tej ekonomike točili, ale aj točia nakoniec, ale keďže tá ekonomika spomaľovala, tak samozrejme aj ten nárast alebo vyťažiteľnosť tých parkov nedosiahla tie čísla, ktoré mohla dosiahnuť. V každom prípade ale ten potenciál, ktorým dnes tie územia disponujú, treba nejakým spôsobom využiť a zužitkovať. My sme teraz vlastne po 25 rokoch prišli na to, čo akože tých 25 rokov vieme, ale len tak nejak proste sa tvárime, že raz áno, raz nie. Že my sme tu mali dobré stredné školstvo, hoď teda trošku na iných princípoch v tom socialistickom ponímaní, ale to nastavenie toho stredného odborného školstva, výpadok tých remeselníkov, odborných pracovníkov na tých rôznych úrovniach. My sme to dnes po 25 rokoch ako zistili, priznali sme si to oficiálne, tak si povedzme, tak dnes prichádzame s veľkým boomom, voláme to duálne vzdelávanie, ako to sú vlastne bývalé učňovky, ktoré boli napojené na tých zamestnávateľov, na tú prax, čiže dnes nás to ide naučiť za veľké peniaze Európska únia, lebo my sme medzičasom zabudli. Tie učebnice akoby stratili aktuálnosť, vypadli sme z toho pedagogického procesu, vypadli sme z toho prepojenia s praxou, takže dnes nás to budú experti z Európskej únie, z Nemecka a z Rakúska učiť, že ako sa to robí, ako si ten dorast máme vychovávať a vzdelávať. A keď tento dorast vlastne ako v tom nábehovom období 2, 3, 4 roky budeme mať, tak potom sa zrejme vytvorí priestor aj na doplňanie tých priemyselných parkov, pretože dneska už tí zahraniční investori, keď by sme sa bavili, že naplniť tie parky zahraničnými investormi, oni nemajú za čím dojsť proste. My už dostatok tej kvalifikovanej pracovnej sily nemáme. My sme navychovávali veľa vysokoškolákov, proste rôznych humanitných odborov. Tí nám samozrejme túto činnosť ako nedokážu zabezpečiť. To znamená, že my sa musíme vrátiť akoby pár krokov v čase, možno samozrejme v inej kvalite, ale musíme nabehnúť na ten systém, že si ako dovychováme. Na to samozrejme tie fondy takisto slúžia. My sa to musíme proste odznovu naučiť. Aj minulý dva týždne dozadu sme mali rokovania na samosprávnom kraji s predstaviteľmi Dolnorakúskej priemyselnej komory. Proste oni prišli s námetmi viacerých zaujímavých projektov, či už cez klastre, alebo cez, nie systém duálneho vzdelávania, ale určité špecifické programy, ktoré by bolo možné implementovať v rámci týchto odborných škôl. A samozrejme, že my nemáme na čo nadviazať, takže my si musíme sadnúť za ten rokovací stôl, naštartovať tie procesy odznovu. Im sa to ťažšie chápe,
lebo u nich tá kontinuita proste stále beží. Tam to tak nejak neišlo po tej sinusovej krivke tak prúdko hore dolu. Takže to je otázka. Či do tých priemyselných parkov dokážeme zabezpečiť vlastné kapacity pri súčasnom stave ekonomiky, v tom som pesimista. Čiastočne sme sa stali možno nejakým takým logisticko-zásobovacím proste nejakým prekladiskom, kedy časť týchto kapacít je orientovaná práve na tento obchod rýchlo obrátkový, ale nemyslím si, že to bol ako veľmi pôvodný cieľ využitia týchto priestorov. Možno niektorí povedia, že lepšie niečo ako nič. V každom prípade prinieslo to nejaké pracovné miesta. Zase sa odvolám na tú skúsenosť. Prinieslo to nejakú skúsenosť. Malo to nejakú svoju cenu. Možno ešte pár rokov potrebujeme na to, aby sme dokázali v týchto konkrétnych prípadoch vyhodnotiť, že či to bolo viac pozitív alebo viac negatív. Dobre, otvorili sme otázku priemyselných parkov, to už trošku mám pocit, že otvárame aj ďalšie témy súvisiace so školstvom a s prepojením možno s celou novou otázkou, ale aj berem to ako námet na možno ďalšiu debatu aj v tomto regióne. A čas pomaly sa chýli ku koncu, ale ja ešte dám priestor na možno posledné kolo otázok alebo ďalšiu otázku, pokiaľ je. Nech sa páči. Ja by som sa rád opýtal, už ste tu spomínali, že niektoré zaujímavé projekty padli na tom, že neboli tlačené cez rôzne agentúry. A okrem finančných prostriedkov, ktoré sú vyčlenené na nové programovacie obdobie, ponúka Európska únia aj iné finančné prostriedky, ktoré môžu či už regióny, mesta, alebo neziskový sektor, alebo podnikatelia žiadať priamo. Cezko sa? Mm-hmm. Dobrá otázka, neviem, že či úplne tu nájdeme odpoveď na túto otázku, ale chopíme sa jej. Ešte niekto? Posledná šanca na otázku. Ak dovolíte k tým... Nech sa páči. Bez môjho celého toho. Čo nám prináša EU Trnave, že sme tu vybudovali Peugeot, Samsung, kopec pôdy zabratej, úžasnej, jednej z najkvalitnejšej bonity. Koľko na to prinieslo daní za tých 10 rokov, čo je tu Peugeot? Koľko na to prinieslo späť? Či na to prinieslo, okrem tej zamestnanosti, čo na to prinieslo? Dobre, čiže... Ako vo finančnom pohľade, presne vo finančnom pohľade, že koľko tých daní bolo vyzbieraných z týchto zainvestovaných, umelo zainvestovaných projektov. Dobre, a posledná otázka? Moja otázka by bola skôr k tomu už spomínanému predsedníctvu slovenskému, že vlastne v čom sú také pozitíva, alebo čo nám to môže priniesť. To bude také prospešné. Dobre, mali sme tri otázky. Čerpanie peňazí napriamo, niekto sa chce toho chopiť. Otázka, čo vlastne tie investície číselne priniesli Trnave, Peugeot, Samsung. A posledná otázka k predsedníctvu, myslím, že tomu sa tiež vyjadríme veľmi stručne, takže poprosím vás, urobíme také posledné kolečko. Začali by sme pánom poslancom. Ktorákoľvek z tých otázok. Ja začnem obadu. Predsedníctvo bude drahé, to je veľká pravda. Ale určite lacnejšie ako iné predsedníctva. Predsedníctvo by mohlo priniesť, a nechcem ale skončiť v tom, keď to teraz vypoviem, že propagáciu krajiny. Lenže tak, ako sa na ňu chystáme, si myslím, že veľmi precenuje aj vláda, aj z hľadiska rozpočtového nastavenia, čo do toho chceme dať. Možnosti toho samotného aktu, že sa nám tu vlastne na pol roka budú schádzať európski politici. Nazvem to tak. Ja som, ako bolo spomínané, z Eurovýboru a Eurovýbor má vždy možnosť pri konci predsedníctva jednotlivých členských krajín
vycestovať na tzv. Fórum, volá sa to, že COSAC, čiže to sú fóra eurovýborov. A keďže ja som viac otvorený sa rozprávať teda s ľuďmi a podobne, tak posledné, čo som ja zažil, bolo talianske predsedníctvo, kde tá krajina proste nežije tým predsedníctvom, že sú orgány, sú inštitúcie, kde zasadá 28 alebo teda členské štáty a možno 100 metrov odtiaľ ľudia aj málo vedia, napríklad Taliani, že vôbec nejaké predsedníctvo sa v ich krajine deje. Čiže je to príležitosť možno pre špičky jednotlivých krajín. Pre nás to, my tuto z môjho pohľadu veľmi veľkú výzvu a povinnú jazdu musíme ustáť, že sme schopní vlastne hostiť pol roka ešte raz to poviem, politickú špičku Európskej únie. A pre mňa je najväčší fail zatiaľ, čo mám z hľadiska SK presu, čiže tak ako to volajú u nás, je, že celé to bude orientované kdesi do Bratislavy. Ako tým, že som to mal možnosť sledovať v iných krajinách, spomeniem Maďarsko, ty si krásne, vždycky pri predsedníctvách sa určujú tzv. 4 priority. Maďari urobili úžasnú vec, že dali si tam, tri z nich vypadávajú ako keby z európskej agendy, čiže toto sa aj Európa zaoberá, a posledná by mohla byť nejaká, ktorú si dopĺňa ten národný štát. Maďari tam dali tzv. Dunajskú stratégiu, ako ten štvrtý, a cez to, že ten región Dunaja, medzieurópska, medzi celkom pekne odprezentovali tú krajinu, hlavne počas rokovania jednotlivých tých formácií, aj pri preberaní 4 priorít, ktoré vtedy bazálne súviseli aj teda s témami Európskej únie. A myslím si, že oni, keby som to porovnal, že Dáni, Cyperčania, jedno z takých známych predsedníctiev, ktoré neveľmi dopadlo, kde sa ten uniálny enlargement, alebo najmenej kritizovateľný a najúspešnejšia agenda rozširovania vybuchol do luftu, a to bola Litva, kedy vlastne ukrajinský tedy prezident priamo počas predsedníctva sa nepodpísal. Čiže ak by som porovnal jednotlivé tie predsedníctva, ktoré za to posledné obdobie, vrátane Čech a vrátane Polska, tak tí Maďari to urobili veľmi dobre. My sme do priorít tlačili kultúrnu diverzitu. Čiže neviem, do akej miery sa to podarí, lebo cez ňu by sa dalo to Slovensko krásne predať. Tu bol jeden príklad, že my máme v jednom regióne, ako je Trnavský kraj, vlastne ako keby mikroeurópsky región. Ak sa to podarí, že tá teda nie je z toho balíka, lebo predpokladám, že tam budú témy na ten 2016 rok, odhadne, když tej európskej politiky budeme vedieť, ale jednu, napríklad zachovanie kultúrnej diverzity, alebo nejaké problémy týkajúce sa jazykov, to bola tá druhá vec, by sme vedeli to Slovensko ako keby s nejakou témou, ktorá by nám bola vlastná, a predstaviť tie regióny vedeli predať, a potom by to malo z môjho pohľadu obrovský význam, hlavne pre tie politické špičky vlastne Európy. Čo sa týka otázky čerpania mimo fondov, ich je niekoľko. Mňa teraz napadá napríklad Junckersov plán, ktorý ste asi zachytili. Neviem, to je plán, že teda Európska únia zo svojich zdrojov cez obrovskú páku, páka je, že účasť súkromného sektora, myslím, že bola rátaná, že 15 násobne, čiže únia dá nejaký budžet a súkromný sektor sa na tom zúčastní krát 15, vzniknú možnosti financovania projektov, ktoré by mohli byť cezhraničné, mohli by byť infraštruktúrne. Mňa jeden napadol, pýtal som sa, že či to budú naši zástupcovia aj za účasti súkromného sektora, regionálnych, napríklad vedecký park. Ako to, že sa Slovensko doteraz nezmohlo na vedecký park, kde by sa prepojili parametre priemyselných parkov,
podnikateľských inkubátorov, univerzít, pretože toto, čo tu zaznelo, na konci je obrovská chyba slovenského školstva, že není prepojený trh a vzdelávací proces. Existujú mnohé príklady zo sveta, že u nás by sa napríklad podarilo zrealizovať na jednom mieste prepojenie podnikateľského inkubátora, univerzitného života, výroby a priemyslu, volalo by sa to vedecký park. Ja som veľký zástupca vlastne Tajvanu, to je štát, ktorý síce neuznávam, ale rešpektujeme politiku jednotnej Číny, ale tí ukázali obrovský progres, hlavne pri budovaní 80. rokov vedeckých parkov, majú teraz 17. A tým, že prepojili R&D, som ja nevedel, že my máme toto presne naopak v Trnave, že nevieme sa vedu a výskum R&Dčko dostať a v Trnave máme výrobné podniky alebo montážne linky sú v Nemecku a R&Dčko máme v priemyselnom parku, to sa dobre počúva. Ale ak by sme mali projekt napríklad cez využitie tohoto, on sa volá aj pracovne, že Junckerov balíček, že by sme tam, že by sme to napríklad aj cezhranične urobili, lebo jeden taký náznak aj pod vládnou agendou tu bol, a to bol vedecký park Skalica Hodnoty, myslím. Ale zaspalo to vlastne niekedy na roku 2000, koncom roku 2012 a moc sa o tom nehovorí. A toto si myslím, že duálne školstvo je pre mňa obrovským zlyhaním ministerstva školstva, ale to nechcem otvárať. A toto by bol jeden z reálnych peniazí, ak by sme išli mimo štruktúrálnych fondov. Ja by som chcel, možno, že mám posledný krát slovo, upriamiť pozornosť na dve veci, že existuje stránka, že partnerská dohoda, aby som teraz neišiel po tých jednotlivých operačných programoch, lebo to by bolo strašne dlhé, že keby okrem zrealizovaných projektov na stránke Trnáveska, ktoré je dobré si pozrieť, podľa mňa, nebudem ich tu teraz menovať, druhé je aj z hľadiska nastavenia, ak by toto celé, všetko, čo som rozprával, zostalo, že máme tam tie prioritné osy, respektíve to, čo sa bude realizovať, a že troška sa do toho povrtať a pozrieť si, že štát má záujem, alebo teda v partnerské dohode to navrhol do niektorých konkrétnych vecí, sú tam nejaké objemy, IROBKU, výrobka sa veľmi nezmenila, na tuším 1,8 miliardy a nechcem to číslo hovoriť, ale sú tam, že výskum a inovácia napríklad, to je 2,3 miliardy, ja tam vedú vzdelávací proces, tam veľmi nie, ale cez toto by sa dalo využiť aj so zapojením súkromného, samosprávneho, treťosektorového sveta, urobiť obrovské veci a dúfam, že naše rezortné ministerstva prídu v reálnom čase s nejakými rozumnými výzvami a tá únia sa čím ďalej menej bude možnosťou a čím ďalej viac sa stane priestorom pre realizáciu a efektívne čerpanie. Dobre, ďakujem za reflexiu, aspoň pár otázok. Pani Vančová, poprosím vás ručne, nemusíte všetky, prípadne tie, ktoré sa vám najviac poznajú. Necháme to potom možno aj neformálnu debatu. Nech sa páči. Ja by som reagovala na teda ten dotaz ohľadne iných programov. Okrem tých štrukturálnych, samozrejme, aj mesto Trnava využíva tie cezhraničné programy, čo je vlastne výhodou trnavského regiónu, že my susedíme s Čechami, Rakúskom aj Maďarskom, takže zo všetkých týchto troch operačných programov cezhraničných sme čerpali. A keďže tu sedíte asi väčšinou Trnavčania, tak celkom konkrétne si môžete pozrieť prehľad všetkých projektov na našej stránke pod sekciou projektový manažment trnava.sk a potom sekcia na ľavej lište projektový manažment, kde nájdete veľmi výpovednú excelovskú tabuľku, ktorú si môžete triediť podľa vašich záujmov, kde je momentálne teda evidovaných 36 projektov, ktoré mesto vlastne implementovalo v programu období 2007-2013. A sú tam teda projekty aj cez tieto cezhraničné programy, zároveň sme čerpali aj cez rámcové programy priamo teda z Bruselu, cez komunitárne a tie, čo sú zamerané na podporu vedy a podnikateľského sektoru.
Tiež sme spolupracovali aj s Vúdskou ešte na príprave regionálnych inovačných stratégií. To boli bývalé Interregy C-čkové a teraz už spolupráci sa to nejaké nazýva operačný program Stredná Európa alebo Juhovýchodná Európa. Aj z týchto operačných programov mesto Trnava čerpalo, môžem spomenúť, veľmi pekný projekt pod názvom Circus, kde sme teda sa neučili akrobácii, nebol to cirkus, ale išlo o to ako circular use of land, takže išlo o opätovné využitie pôdy vzhľadom k tomu, že vo svete je veľký tlak na to, aby sa už nezaberala zelená plocha, čo je teda ten problém tých priemyselných parkov, aby sa revitalizovali a využívali tie brownfieldy a tie plochy, ktoré sú už nejakým spôsobom zanedbané, alebo preluky sú to, alebo sú to priestory, ktoré sa nevyužívajú dostatočne. Takže toto, napríklad ten pojem brownfieldy, dotiaľ ani mesto sa s ním nejakým spôsobom ho nevyužívalo a vďaka týmto cezhraničným projektom nasávame tie, by som povedala, už možnosti a tie aplikované praxe zo zahraničia, prioritne z tých rozvinutejších krajín ako Nemecko, Francúzsko, Rakúsko. A vďaka aj tomuto sme zmapovali v Trnave, konkrétne v katastri mesta Trnava, vyše 60 takýchto hnedých plôch, ktoré sú ponúkané prioritne investorom na obnovu a revitalizáciu. Keď sem prídu a hľadajú teda plochu na investovanie, tak prioritne sa tieto brownfieldy ponúkajú, aby už nedochádzalo k zastavovaniu týchto zelených plôch. A čo sa týka tých daní z nehnuteľnosti pre tieto parky, ktoré sa budovali, to je skôr adresné možno pre bývalého starostu Voderad, vy ste z toho dosť načerpali, keďže možno mnohí neviete, že z Peugeotu Trnava má len 1/3 z daní z nehnuteľnosti a gro ide do obce Závar, ktorá sa teda veľmi úspešne takto môže rozvíjať. A Voderady mali obdobnú možno skúsenosť so Samsungom. Pán Turánsky, poprosím vás poučiť. Koľko peňazí ste mali? Koľko? Ja by som nadviazal možno ešte na doplnenie tej otázky o čerpaní tých európskych peňazí priamých bruselských. Samozrejme, odzneli tu viaceré schémy, cez ktoré je možné čerpať. Tých schém je podstatne viac. Možno spomenúť aspoň dve také, ktoré jedna je veľmi podobná s tými cezhraničnými motívmi, ale je to teraz celkom taká zaujímavá téma, to sú tie európske zoskupenia územnej samosprávy, ktoré nadväzujú v mnohom aj na tú už spomínanú dunajskú stratégiu. A potom povedzme z takých tých mekších programov, ako je napríklad Európa pre občanov, ktorá je orientovaná skorej do takých tých propagačných alebo komunikačných aktivít na úrovni Európskej únie. Možno len v stručnosti k tomu predsedníctvu. To všetko, čo bolo povedané, samozrejme platí. Myslím si, že na druhej strane je to naozaj o prestíži. A netreba zabudnúť ani na tú rovinu, že hoci niektoré samozrejme rokovania a tak ďalej sú prenesené na tú národnú pôdu. A vyvolávajú aj určité sprievodné náklady, samozrejme, ale podstata, alebo ten dôraz, alebo to ťažisko by malo byť práve na to odmakanie proste tej práce v Bruseli a v Štrasburgu. Samozrejme, to predsedníctvo dáva určitý priestor na to, aby sa zintenzívnili určité komunikačné kanály, aby tie ostatné členské krajiny samozrejme pod vplyvom toho predsedníctva boli posunuté alebo vychýlené v tých svojich aktivitách trošku viac doľava alebo trošku viac doprava a naozaj treba zintenzívniť ako tú prácu tých vyslaných delegátov, aj tých europoslancov, ktorí sú tam, aj tých výkonných proste orgánov, ktoré pôsobia v tých štruktúrach bruselských alebo štrasburgových, aby to predsedníctvo využili práve na toto, aby tú silu. Môžeme si povedať, že či to má veľký alebo nemá význam, ale pokiaľ ste dobrí, pokiaľ ste iniciatívni a máte ten proces v rukách a ste predseda od niečoho, ktorý je ten, ktorý rozhodne, určí termín, posunie, častokrát je to o takom
mikro nastavení štandardných vecí trošku inak, aj ten výsledok potom vie dopadnúť úplne inak. Čo sa týka tých financií, tu sa stretávame s dvomi, to je väčší boj, ktorý nikdy neskončí. Samozrejme sú priaznivci, povedzme, línie nejakej green, to znamená nejakí environmentalisti a proste zelení a takýmto smerom orientovaní ľudia, ktorí väčší dôraz prikladajú tomu, že pôda, stromy, životné prostredie sú tí, ktorí sú zástanci, povedzme, priemyslu, industrializmu a veci, ktorých to zo sebou prináša. Ja na margo tohoto vždy hovorím, že toto už nie sú priemyselné revolúcie na konci 19. storočia. 1848, tedy tie priemyselné revolúcie proste boli na úrovni nejakého brutálneho industrializmu. Dneska sa to dá robiť proste kultivované, efektívne a treba zvoliť nejaký rozumný kompromis. Takisto by som mohol povedať, že ja som zastanca kompromisu teda v tomto prípade, nie som ani extrémista environmentálny a nie som ani extrémista industriálny. Si myslím, že to, čo sa udialo napríklad vo vode Radoch, bol rozumný kompromis. Neviem, ako tento Peugeot, lebo to už bol záper dosť veľkých rozmerov ako na jednom území. Tam treba zvažovať určitý pomer asi vždy. Ekonomický prínos to malo v každom prípade, dopady na životné prostredie a ďalšie veci, na to sú iné kompetentné orgány, aby to posúdili. My sme sa veľmi veľa venovali týmto témam, rôznych tých procesoch posudzovaní na životné prostredie, SEA, EA, niektoré boli kvalitné, iné boli alibistické, padali rôzne názory, aj čo sa týka takých tých všeobecných deklarácií, že orná pôda, treba sa ísť pozrieť na ňu. Častokrát nehovorím, že to bol u nás príklad, lebo u nás sa teda riadne tá pôda, aj ktorá je obhospodaruje, ale sú častokrát pôdy, že rastie tam kadečo. Druhá vec je, že bez tých dotácií európskych, akým spôsobom sú tí poľnohospodári schopní vôbec prežiť a čo sú schopní produkovať. Čiže pokiaľ volali iba na to dofinancovanie a ďalšie veci, tak neboli schopní sa vlastne dnes už na tej pôde ani uživiť v konkurencii s tou produkciou, ktorá je celosvetová. Ďalšia vec, pestujú sa tam častokrát na tých pôdach plodiny, ktoré končia niekde v bioelektrárnach ako na spaľovanie, či už kukurice alebo pšenice. Čiže má to proste viacero rozmerov. Dajú sa tie priemyselné parky, pokiaľ sa tomu venuje dostatočná pozornosť, robiť aj taký ten výraz, že environmental friendly, to znamená priateľské životnému prostrediu s množstvom zelene, to sa vo vode Radoch podarilo, si myslím, aspoň doteraz. A čo sa týka prínosov, konkrétna skúsenosť, vybudovala sa nadradená infraštruktúra, napojenie na diaľnicu, sprievodná infraštruktúra, daňovo na tak malú obec proste to prinieslo Radovo 100 000 eur. A je otázka potom využitia tých peňazí, pretože nikdy by nebolo finančných prostriedkov dosť, pokiaľ len čakáte, že dostaneme dane a na niečo ich míneme. Ten dopyt je vždy väčší. My sme tie peniaze míňali predovšetkým na spolufinancovanie a dofinancovávanie projektov napríklad európskych a tie sa realizovali tam v objeme niekoľko miliónov eur, takže ten spolu s nejakými ďalšími dotáciami ten efekt bol naozaj synergický. Ťažko nejakú synergiu dosiahnuť v obci, ktorá tieto externé alebo naviac proste zdroje alebo peniaze nemá. Čiže aj otázka tých priemyselných parkov, aj ten pohľad na životné prostredie je rôzny. Časť tých peňazí, napríklad my, ktoré sme získali z priemyselného parku, sme investovali proste do obnovy, skvalitnenia životného prostredia,
vysádzalo sa niekoľko tisíc stromov, kríkov, proste na iných miestach, robili sa kompenzačné opatrenia. Je to tam chránené. Ak vás môžem prerušiť, ano? Ďakujem, veľmi krásne rozprávate, ale rád vás preruším z toho titulu, že moja otázka smerovala k tomu, že európske peniaze sem prišli na to, aby sme sa nejako naštartovali, aby sme sa nejako pohli z nejakého dna, v ktorom sme ešte stále. A že či tie peniaze, ktoré sme teda obetovali, sme tú pôdu, obetovali sme prácu tých ľudí, ktorí tam v súčasnosti otročia za 300-400 eur, a že či v tom roku 2020, kedy nám už nebudú plynúť ďalšie európske peniaze, či dokážeme z tých daní žiť, čo to bude produkovať ten park. Konkrétne treba povedať, že napríklad tento priemyselný park nebol vybudovaný z európskych peňazí, že bol vybudovaný zo združených prostriedkov jednak štátnej dotácie priamej, teda slovenských peňazí, a jednak z prostriedkov zahraničného investora, čiže neboli na to použité európske peniaze, to aby sme uviedli ako na správnu mieru. Takže myslím, že Európska únia takýmto spôsobom nie je zameraná na tieto politiky, ale aj čo sa týka nejakej návratnosti alebo využiteľnosti, každý projekt sa robí na nejakú životnosť. Ja si myslím, že tie projekty ukázali určitú ekonomickú opodstatnenosť, možno tak, jak vy hovoríte, do nejakého momentu, a potom to niekto bude musieť znovu prepočítať. Samozrejme, že je tam to riziko, že pri tej hornej pôde nie vždy je možné vrátiť to do pôvodného stavu, áno. Ale ja si zase myslím, že keď už raz sa tá pôda obetovala a vybudovala sa tam tá infraštruktúra a všetky veci tak, jak sú, tak tie centrá proste budú niečomu znovu slúžiť. Možno to bude iný typ výroby, veď dneska aj to beží konkrétne v tomto priemyselnom parku, že časť výroby je už pretransformovaná na nejaké úplne iné veci. Ja si myslím, že dôležitejšie je to, že či my dokážeme postupne do týchto priemyselných parkov dostať tú vedu a vývoj. Vedu a vývoj a nie tie lacné pracovné sily a tie podradné práce, akoby keď to tak zjednodušil. A tam si myslím, že je priestor využívať práve európske peniaze, ktoré si myslím, že tie, čo sa týkajú na vedu, výskum, ale aj na ľudské zdroje, že nie je úplne najšťastnejšie nastavenie, že sa akoby používajú na dovzdelávanie a rekvalifikácie tých najnižšie, tých najmenej kvalifikovaných. Ja si myslím, že časť peňazí by sa mala venovať práve na zvýšenie kvalifikácie tých najkvalitnejších, úplne na inú úroveň dostať proste tie kádre akoby vedecké, nové, ktoré nám dokážu tu potom tú vedu a výskum držať, a takýmto spôsobom zabezpečovať udržateľnosť tých areálov a vývoja proste týchto technológií. Ďakujem veľmi pekne. Otvorili sme tu celú jednu tému, a nielen jednu, ale aj viaceré. A ja by som si dovolil len zo pár stručných poznámok na záver, a potom by sme to ukončili a pripáňali na ďalšiu neformálnu debatu, pokiaľ bude chuť a priestor. Ale beriem to v prvom rade aj ako určité impulzy možno pre ďalšie témy na debatu aj tu v Trnave, či už tá téma toho predsedníctva, alebo aj tá diskusia o tých zahraničných investíciách, lebo to súvisí častokrát s Európskou úniou skôr nepriamo ako priamo. Takže určite budeme rozmýšľať nad ďalšími zaujímavými hostiami a aj témami, aby sme tu pritiahli aj vás, ale aj ďalších. A čo sa týka možno ešte také dve obsahové poznámky tých peňazí európskych, aby sme tu úplne ako nestrašili a nezavádzali, po roku 2020 určite na Slovensku ďalšie európske peniaze budú prúdiť. Otázka je, koľko ich bude, a otázka je, akým spôsobom ich budeme môcť využívať. To je celá tá diskusia o tej koheznej politike, ktorá sa posúva od tohto grantového princípu, kedy my dnes v podstate tie peniaze dostávame ako keby zadarmo, my ich nesplácame, k tomu princípu investičnému. To znamená, že možno nás to bude niečo viacej stáť, ale určite Slovensko bude takisto recipientom týchto zdrojov, akurát možno ten charakter aj objem bude trošku iný, než je dnes.
A čo sa týka toho predsedníctva, a to je naozaj mne taká veľmi blízka téma, inak včera bola veľmi dobrá diskusia o tomto aj v Bratislave na tej hodnotiacej konferencii zahraničnej politiky a beriem to ako vyslovene výzvu a sľubujem, že do Trnavy určite prinesieme aspoň jednu debatu o tom predsedníctve. Ja len chcem povedať, že to predsedníctvo je hlavne o tej otázke, že čo Slovensko môže priniesť Európskej únii. To nie je o tom, čo únia prinesie nám, lebo ja to veľmi zjednoduším. To predsedníctvo je o tom, že my berieme rundu tej Európskej únii na 6 mesiacov. O tom to je. To znamená, keď berieme rundu, tak máme pod palcom aj to, ako tá únia funguje. A úplne súhlasím s pánom Turanským, že pokiaľ budeme šikovní, vieme mnohé veci ovplyvniť aj v náš prospech. Ale to nebude jednoduchý súčet v tom momente. Ale samozrejme, komunikačne smerom dovnútra aj navonok, z hľadiska prezentácie, ale z hľadiska povedzme aj našich biznisov alebo aj mladých ľudí, to predsedníctvo priniesie veľmi konkrétne príležitosti na prezentáciu, na ukázanie sa či už nejakých kvalitných produktov alebo na určitú výpomoc v rámci aj tých aktivít, ktoré sa udejú v Bratislave, ale ja absolútne súhlasím a počiarknem to predsedníctvo, bude v prvom rade bruselské, to znamená, bude to o Slovensku v Bruseli a jednoducho vzhľadom na tie sumy, ktoré sme tu povedali, že my máme zhruba pomaly jeden štátny rozpočet behom tých 7 rokov k dispozícii, ktorý počítame v miliardách, to, že za to predsedníctvo zaplatíme nejakých 60 alebo 70 miliónov eur, čo je možno cena stavby alebo dostavby ďalšieho Bratislavského mosta ponad Dunaj. V tomto kontexte treba vnímať aj tú investíciu. A úplne na záver, aby som ani ja nehovoril príliš dlho, keďže som vás tu strážil alebo snažil sa strážiť, ale ja som rád, že sa nám to rozbehlo. Len zo pár takých vecí, vyhlásili sme tu súťaž o tie vecné ceny, takže poprosím vás, máme tu tri tie vecné ceny. Dáma tu vpredu, otázka predsedníctvo, pán, ktorý sa spýtal tú prvú otázku na priemyselné parky a pán, ktorý sa spýtal otázku ohľadom investícií v regióne, poprosím vás, zostaňte tu, radi vám dáme tie vecné ceny. A týmto vás pozývam aj na tú najbližšiu debatu v Trnave, ktorú budeme avizovať na webovej stránke, takisto cez Facebook. Dúfam, že ešte do leta sa nám podarí jednu spraviť. Každopádne dáme vám vedieť. Chcem sa veľmi pekne poďakovať našim hosťom za to, že prišli a strávili tento čas s nami. A hlavne predtým, než to ešte ukončíme, chcem sa poďakovať zástupeniu Európskej komisie, a takisto kolegyňam, kolegom z SFPA a z občianskeho združenia Ad Hoc za to, že pomohli pripraviť túto debatu. A chcem teda úplne na záver vysloviť vďačnosť našim hosťom, pánovi poslancovi Vyskupičovi, pánovi Turanskému z VUC a pani Vančovej z mesta Trnava. A už mi na záver naozaj veľké vďaka vám všetkým za to, že ste prišli a vďaka aj za ten impuls, že teda takáto debata má zmysel, budeme v nej pokračovať a teším sa na stretnutie na Café Európa opäť niekedy v blízkej budúcnosti. Dovidenia.